Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. HTTP Royal Lipcom všetky knihy od autora. HTTP Royal Lipcom Autor Klimkovský Egicht Mlta istá kniha v iných formátoch. HTTP Royal Lipcom Bok Klimkovský Egi Abil Adjutantom generála Andersa Chtml užívať si čítanie. Jerzy Klimkovský bol som pobočníkom generála Andersa pred slov k poľskému vydaniu pred vojnou bol Jerzy Klimkovský kariérnym dôstojníkom, kapitánom poľskej armády. Septembrové ťaženie 1939 prežil rovnako ako iní dôstojníci a vojaci, v podmienkach, ktoré dostatočne dobre poznáme z vlastnej skúsenosti z rozprávania iných. Potom osud zavial autora do strany Blízky východ, ilegálne cez zelenú hranicu do Poľska a späť, čím sa dostal do priamého kontaktu s ľuďmi, ktorí v tom čase zastávali najvyššie posty v emigrácii a armáde. Klimkovského kniha nie je historická štúdia. Toto je memoár. Autor používa iba osobné spomienky a veľmi zriedkavo cituje dokumenty, ktoré mal v tom čase k dispozícii, alebo príbehy tretích osôb. Najcennejšie na knihe sú autorové postrehy udalostí, ktorých sa priamo zúčastnil. Zaujímavá je najmä časť knihy, ktorá rozpráva o osude poľskej armády v SR, ktorej velil generál Anders. Klimkovský, dôstojník pre špeciálne úlohy pod vedením Andersa, sa veľmi zblížil s najvyšším velením a šéfom emigrácie. Jeho rukami prešla neverejná korešpondencia, ktorá mu dávala možnosť sledovať počínanie a správanie tak autoritatívnych generálov, diplomatov, politikov svojej doby, ale aj obyčajných emigrantov. Celé toto obdobie moderných poľských dejín je pre nás takmer neznáme. V Poľsku sa na túto tému nevydalo takmer nič, okrem kníh emigrantov, najmä samotného Andersa. Sú však okázalo pompézne a zaujaté, takže je ťažké sústrediť sa iba na nich a obnoviť spoľahlivý obraz udalostí z rokov 1939-1945. Nechceme tvrdiť, že Klimkovského svedectvo je úplne nestranné. Je celkom pochopiteľné, že autor, ktorý sa dostal do priamého konfliktu s generálom Andersom a vojensko-civilnou hierarchiou emigrácie, nemôže vo svojich memoároch ukázať len ich kladné stránky, bez toho, aby sa riadil nadobudnutými skúsenosťami. Nie je to však vždy objektívne, najmä pri hodnotení a charakteristikách jednotlivcov. To však neznižuje hodnotu Klimkovského knihy. Autor síce nemohol preskúmať všetky tajomstvá a nevedel odpovedať na všetky problémy, no napriek tomu jeho memoáre osvetlili dodnes nejasnú otázku odchodu poľskej armády zo SR, uskutočneného v rozpore s dohodou Sikorského a Stalina, ako aj na celú politickú hru Anders v Sovietskom zväze a na Blízkom východe. Navyše, ďalší hrdinovia tohto obdobia teraz vyzerajú výraznejšie. Prof. Scott, úžasný historik, ale veľmi priemerný politik a zbytočný ideológ machiavelistického typu, generális Zizko Boguš, Tokarževský, Soznkovský a mnohí ďalší, londýnska elita, formálne zjednotení okolo Sikorského, no v skutočnosti mu bránia, činnosť predsedu vlády a vrchného veliteľa, množstvo funkcionárov a dvojbojárov jeden, preto počas druhej svetovej vojny pôsobilo i spravodajské oddelenie v rámci generálneho štábu poľskej armády, ktorá sa angažovala v boji proti revolučnému robotníckému hnutiu. Dôstojníci a zamestnanci tohto oddelenia sa nazývali dvojí muži, minister bývalých guvernérov a budúcich neotrasiteľných vlastencov. Vzhľadom na nedostatok memoárov politickej literatúry pokrývajúcich posledné 10 ročia našich dejín vyplňajú spoľahlivé dôkazy tohto druhu vážnu medzeru. Mali by ste venovať pozornosť časti, ktorá hovorí o smrti generála Sikorského. Hoci tu autor hovorí o tom, čo počul od tretích strán, napriek tomu poskytuje mnoho nových podrobností a faktov o vzťahu medzi generálmi Andersom a Sikorským. Živá diskusia na stránkach tlače v Poľsku a v emigrantskej tlači, ktorá sa odohrala v lete 1958 na 15. výročie tragickej smrti Sikorského, nedokázala úplne objasniť toto temné tajomstvo. Ani na to Klimkovský nedáva odpoveď. Možno práve na Blízkom východe by sme mali hľadať kľúč k rozuzleniu drámy, v ktorej bol Gibraltár dejiskom. Klimkovského kniha má charakter memoárov. Z toho vyplýva určitá nerovnomernosť v prezentácii, množstvo detailov v jednom prípade a prílišná stručnosť v inom. Z toho vyplývajú aj určité medzery v zobrazovaný priebehu udalostí. Bude dobré, ak táto kniha vyvolá polemiku medzi účastníkmi opísaných udalostí a ak tak prispeje k vydaniu nových dokumentov týkajúcich sa Poľska a Poliakov počas druhej svetovej vojny. Septembra dňa 30. augusta 1939 som pricestoval vojenským transportom na veliteľské veliteľstvo v Lvove. Už od prvých minút na stanici som si uvedomil, že je síce zavedený pohyb vojenských vlakov, no vozňou je katastrofálny nedostatok. Na stanici sa zhromaždili stovky vojakov divízie Lvov a ďalších vojenských jednotiek, ktoré bojovali pri Lvove a čakali na odchod. Zaznel ruský, poľský, ukrajinský prejav. Pri
prišli jednotky, čo ešte viac zvýšilo pocit chaosu. Vedenie Lvovskej železnice urobilo všetko pre urýchlenie náboru vlakov. Snažil som sa vyrvať čo najviac vozňov, aby som zostavil ucelenejší vlak na vysielanie poľských jednotiek. 31. augusta som sa vybral na vozíku do Zhulkieva, aby som skontroloval pripravenosť dielov na odoslanie. V 6. jazdeckom pluku pod velením kariérneho plukovníka Stefana Mossora zavládol chválihodný rozkaz. Všade bolo cítiť skúsenú ruku veliteľa, ktorý zabezpečil všetko preto, aby sa pluk v plnej sile dostavil na miesto nasadenia v určený čas. Väčšina pluku už odišla do sústredenia pri Sierac. Zvyšok čakal, kým príde rad. V kasárňach pokračovali horúčkovité práce na prijímaní záložníkov a príprave posíl. Zo Žulkevy som sa opäť vrátil do Lvova. Bolo potrebné naložiť pomocné oddiely pridelené brigáde a ja som zabezpečil vyslanie roty obrnených vozidiel, tankieta batérií protilietadlového delostrelectva. Do 1. septembra sa podarilo zložiť všetky vlaky, naložiť jednotky a poslať ich na miesto určenia. V noci z 1. na 2. septembra som odchádzal z Lvova posledným vlakom. S konským delostreleckým oddielom naloženým pri Brodoch som mal pokračovať do Sieradzu, kde som sa pripojil k veliteľstvu brigády. Prvý nálet nemeckých lietadiel na Lvov sa začal popoludní. Okolo obeda zaznel letecký poplach. Tlmené výbuchy v priestore stanice občas prerušilo naše protilietadlové delostrelectvo. Po nejakom čase sme počuli hukot leteckých motorov, ktoré sme neskôr tak dobre spoznali. Hukot bol sprevádzaný píšťalkou, ktorá sa vo vojnových rokoch pevne vrila do pamäti každého Poliaka. Z boku lietadla rachotili guľomety. Prvýkrát som videl nemeckých dornierov. S úžasom som pozoroval, ako sa lesknúce na slnku opisujú kruhy nad mestom a takmer beztrestne zhadzujú svoj smrtiaci náklad. Z času na čas sa jeden alebo druhý odtrhol od všeobecnej skupiny viac ako 10 lietadiel a prudko klesajúc strieľal na mesto zo samopalov. Bolo zrejmé, že hlavným cieľom náletu bola stanica a letisko. Stanica vtedy nebola poškodená. Na letisko dopadlo niekoľko bomb, ale nespôsobili vážne škody. Nájazd, ktorý trval pol hodiny, sa nezdal príliš hrozivý. Keď bol nálet objasnený, išiel som do mesta. Prvý šok, ktorý som zažil, bol pohľad na zničené domy na ulici Gruzheckaja. Pamätám si obrovské množstvo rozbitých okien. Medzi ruinami a hromadami úlomkov sklamali plné ruky práce sanitári, ktorí zbierali ranených. Toto boli prví zranení, ktorých som videl a prvá krv preliata za Poľsko. Ovládol ma pocit nenávisti a túžba po pomste. Väčšina mesta zostala nepoškodená. Nálet bol malý. A hoci trpelo najmä civilné obyvateľstvo, v meste nenastala žiadna panika. V noci, alebo skôr skoro ráno 2. septembra som odišiel z Lvova. Cestou som sa z novín dozvedel o oficiálnom začiatku vojny. 1. septembra na úsvite zasiahli Nemci naše hranice a v ten istý deň sa takmer nad celým Poľskom objavili nepriateľské lietadlá. Okamžite zaznela otázka. A čo my? Koľko našich lietadiel sme proti ním poslali a čo sme zničili? Toto sme nevedeli. Do cieľa sme dorazili bezpečne, bez zvláštnych incidentov, no s veľkým meškaním. Vlak išiel strašne pomaly. Spojovacie stanice boli preťažené, zaplnené povozmi a vojskom. Vlaky jazdili jeden za druhým, koľaje boli miestami poškodené a tým vznikali zápchy. Ale naši železničiari, musíme im priznať uznanie, pracovali úžasne efektívne a vynaložili maximálne úsilie na to, aby sa vlaky pohybovali rýchlejšie. Pracovali efektívne, ale stále dochádzalo k zdržaniam. Najdlhšie sme sa zdržali v Lubline, Varšave a Lodzi. Na miesto príchodu 3. septembra ráno sme prišli večer okolo 18.00. Zadržali nás na stanici Laska a prikázali nám vyložiť. Do cieľa nám zostávalo ešte 40 kilometrov. Všade bolo cítiť extrémnu nervozitu a vzrušenie a už sa začínal objavovať zmetok. Nikto nič nevedel. Nikto nemohol o ničom informovať. Vyložil som motorku a konečne som došiel do mesta Shadek, kde sídlilo velenie v budove základnej školy. Všetci sú v depresívnej nálade, hraničiacej s panikou. Generála Psevlockého som nenašiel. Hneď v prvý deň vojny ho odvolali, aby vytvoril nejakú skupinu vojsk, ktorú však, mimochodom, nikdy nesformoval. Ako som sa neskôr dozvedel, môj generál, ktorý mal v ruke písomný rozkaz zorganizovať skupinu, 17. septembra prenasledoval túto konkrétnu skupinu, prekročil rumunskú hranicu a cestou zajal svoje deti z mesta Brody. Veliteľ brigády plukovník Hanka Kulesch bol po dvoch dňoch odvážneho a plného vojenskej odvahy odvolaný z funkcie veliteľom Lodžskej armády generálom Rummelom, ktorému bola brigáda vtedy podriadená, za odovzdanie mostov Nar, Varta pri Sierac k Nemcom. Zachytil som ho v momente, keď sedel sám v úplnom zúfalstve na nejakej stoličke v rohu miestnosti, so sklonenou hlavou, nevyzeral ako on. Úplne bezmocný, nevie, čo so sebou robiť, ako dieťa, ktoré nevie, čo chce. Takto po troch dňoch dokonca nie príliš ťažkých bojov vyzeral muž, ktorý musel kryť Poľsko vlastnou hruďou. Jeho obvyk
zaniklá arogancia a sebavedomie sa vytratili a zostal len malý muž. Všetci jeho starí obdivovatelia ho opustili a teraz ho už nikto nepotreboval. Táto metamorfóza prebehla veľmi rýchlo. Spomenul som si na jeho obľúbený výraz, ktorý často používal. Poľsko sme vyhrali šabľami a budeme ho brániť šabľami. Medzitým sa v jednotkách svojej brigády pretlkal nový veliteľ, ktorý sa už v boji preslávil, plukovník Jerzy Grobický. Pokiaľ ide o odovzdanie mostov na Varte pri Sieradzi Nemcom, ukázalo sa, že brigáda ich jednoducho zle opevnila a neudržala oblasť, ktorá jej bola pridelená. Navyše som sa dozvedel, že ustupujeme pozdĺž celého frontu. Nemci nás porazili a brigáda ustúpila. Bolo ťažké určiť, kde sú jednotky brigády a nikto to v skutočnosti nevedel s istotou. Na ľavom krídle sme mali asi 60-kilometrovú medzeru, Nemci tadiaľ mohli prechádzať, ako chceli. Neexistovalo nič a nikto, kto by im v tom mohol zabrániť. Na pravom krídle bola 10, pešia divízia, s ktorou sa stratil kontakt, takže sa nevedelo, kde sa momentálne nachádza. Dostal som rozkaz od plukovníka Grobického, aby som okamžite išiel k 10. pešej divízii, našiel jej veliteľa, podal správu o postavení brigády a tiež oznámil, že naša brigáda sa sústreďuje v oblasti Schatke. Z veliteľstva tejto divízie som bol povinný priniesť plán jej umiestnenia a zámery veliteľa divízie o akciách na nasledujúci deň. Nasadol som na motorku a išiel som smerom dopredu do priestoru, kde sa mala nachádzať spomínaná divízia. Bol príjemný, tichý večer, 9 hodín. Vzal som si so sebou niekoľko granátov. Ozbrojený bol aj vodič. Bol to však úžasný chlapík, zlomený chlapík z okolia Lvova, už so mnou cestoval po Lvove a na brigádu dorazili spolu. Bol veľmi šťastný, že robíme našu prvú cestu na front. Pohli sme sa po ceste v naznačenom smere. Divízia výrazne postúpila do predpolia. Po pol hodine jazdy už bolo cítiť, že toto je vojnová zóna. Diaľnica, po ktorej sme išli, mala veľa kráterov po bombách, dediny stáli ticho, ako by vymreli, ani živej duše. Všade naokolo bolo úplné ticho. Z času na čas sme stretli nejaké armádne jednotky, ktoré buď stáli, alebo sa pohybovali opačným smerom ako my. Boli to malé oddiely 10. divízie, ktoré som hľadal. Nikto však nedokázal uviesť, kde sa príkaz nachádza. Šoférovali sme, stále bližšie a bližšie k prednej línii. Pred nami na obzore sme videli len žiaru ohňov. Boli sme ukrytí temnou, mŕtvou nocou. Tragédiu a hrôzu tejto noci zdôrazňovali všade naokolo plápolajúce ohne. Vydali sme sa smerom k žiare. Na obzore, kam len oko dovidelo, bolo všetko v plameňoch. Niekoľko dedín bolo v plameňoch v mori jasných, zúrivých plameňov. Nikde nebolo vidieť žiadnych ľudí. Vozili sme sa tak blízko k ohňu, že sme voľným okom rozlíšili jednotlivé domy a počuli hukot, s ktorým sa rúcali stropy a do neba vrhali spršky iskier. Postupovali sme vpred veľmi pomaly a ostražito sme hľadeli, pretože sme vedeli, že naše jednotky musia byť niekde blízko. A skutočne, po pár minútach jazdy nás na nejakej križovatke zastavila jedna z peších rôd 10. divízie. Veliteľ roty vyzvetlil, že veliteľ divízie je vzdialený niekoľko kilometrov na sídlisku jednej zo susedných dedín. Dal mi kontakt, kto s nami sadol na motorku, aby mi ukázal cestu. Po 20-minútovej jazde po poľných cestách a nejakých lesoch sme sa dostali do pomerne veľkej, ale teraz úplne prázdnej dediny. Obyvateľstvo aj so všetkým majetkom utieklo do najbližších lesov alebo ešte ďalej na východ, hlboko do Poľska. Odviezli sme sa na neďalekú úsadlosť, kde sídlilo velenie divízie. Bol to pomerne veľký pozemok, úplne ponorený do tmy. Žiadne stráže, žiadne posty. Toto ignorovanie nebezpečenstva ma ohromilo. Otvoril dvere na chodbu. Horela v nich malá lampa, na podlahe ležalo niekoľko vojakov, zrejme poslov, ktorí na otázku, či je tu velenie divízie, odpovedali kladne a ukázali na dvere. Zaklopal som a bez čakania na povolenie som otvoril. Izba bola v hroznom neporiadku. Niekoľko dôstojníkov spalo na zemi, iní na niektorých pohovkách, na poli prikrytí dekami. Na stole je rovnaká petrolejová lampa ako vo vchode. Niekoľko dôstojníkov sa skláňalo nad kartami pri stole. V jednej zo skupín bol dôstojník v hodnosti generála. Bol to brigádny generál Dindorf Fankových, veliteľ 10. pešej divízie. Na všetkých tvárach sa objavila akási tuposť a obrovská únava. Vedel som, že divízia bojuje úžasne, ale v bojoch bola úplne sama a keďže mala pred sebou oveľa silnejšieho nepriateľa, bola nútená ustúpiť. Na generálovej tvári bola stopa hlbokého znepokojenia a v jeho trochu tupom pohľade obrovská únava. Predstavil som sa generálovi. Na chvíľu sa vzchopil a bol rád, že nadviazal kontakt s brigádou. Bolo jasné, že je to jeden z tých veliteľov, ktorí chcú bojovať a vedia veliť, no celé nešťastie bolo v tom, že nemal kto veliť. Divízia, ktorej veliteľom bol Dindor Vankových, bola nepretržite v boji 3 dni a nemala žiadne zálohy. Bojovala s tým, čo jej ostalo zo síl a nikto ju nenahradil. A v tomto čase nepriateľ vrhal do boja stále viac jednotiek, bojujúcich s čerstvou a odpočinutou armádou. Veliteľ divízie
ešte netušil, čo bude robiť ďalej. Od armádneho velenia dostal rozkaz brániť svoj sektor, no nemal schopnosť ho vykonať. Nepoznal svoju vlastnú pozíciu, pretože nemal presné informácie o tom, kde sú jeho časti a v akom stave sú. Taktiež nemal informácie o pozícii nepriateľa. Vedel len, že jeho veľké množstvo, že sa tlačí zo všetkých strán. Keďže nemal silu vzdorovať, sám bol obklúčený. Nakoniec po dlhom zvažovaní povedal, že za Úsvitu začne ústup smerom k Shatke, teda tam, kde sídlilo velenie mojej brigády. Požiadal brigádu, aby s ním zostala v kontakte. Spiatočná cesta bola oveľa rýchlejšia, takže asi o 2. hodine ráno som prišiel na brigádu. Podal plukovníkovi Grobickému správu o všetkom, čo videl na ceste a v 10. pešej divízii, ako aj o tom, čo zamýšľal veliteľ tejto divízie. Velenie brigády sa o pár hodín chystalo premiestniť a presunúť sa o ďalších 10 kilometrov smerom na Sierac. V tejto oblasti zostal pokoj a Nemci stáli na mieste. Postavenie brigády bolo nejasné. O 8. ráno sme dorazili na nové parkovisko v nejakej oblasti v malom lesíku a až odtiaľto sa začalo pátranie po brigádnych jednotkách, o ktorých pobyte doteraz nikto nevedel. 6. jazdecký pluk bol jediný, s ktorým bol udržiavaný kontakt. Velenie brigády s tým však nemalo nič spoločné. Komunikácia bola udržiavaná vďaka úsiliu veliteľa pluku podplukovníka Mossora, ktorý vyslal svojho styčného dôstojníka do brigády. 4. septembra, asi o 11. hodine, som bol poslaný do lodže na veliteľstvo armády generála Rummela po rozkazy, keďže s armádou nebolo žiadne spojenie. Niekoľko dní sme nedostali žiadnu objednávku a nevedeli sme ako ďalej. Zároveň začali pociťovať nedostatok streliva, krmiva pre kone, hoci im krmivo poskytovali lokálne. Tak som opäť sadol na motorku a išiel tentoraz do lodže. Cesta prechádzala cez Hadek, ktorý sme pred pár hodinami opustili. Len hodinu pred naším príchodom nepriateľské lietadlá zosypali na toto malé mesto lavínu ohňa. Z diaľky to vyzeralo ako horiaca fakľa. Škola, kde sme boli ubytovaní, bola zbombardovaná, zrejme Nemci vedeli, že sa tam nachádza nejaké veliteľstvo. Väčšina domov bola v ruinách. Ulice sú plné mŕtvol, väčšinou civilistov, väčšinou žien a detí. Na ceste ležalo veľa koní zasiahnutých úlomkami bomby. Nikto sa nezaoberal ani mŕtvymi, ani zranenými. Stretávalo sa čoraz viac ľudských a konských mŕtvol. Zatínal som zuby v bezmocnom hneve na nepriateľa a na svoju bezmocnosť. Úplné mlčanie najvyšších predstaviteľov z oči v oči takémuto obrazu viedlo nielen k stavu zmetku, ale aj k úplnému rozhorčeniu. 4 dni ani jeden rozkaz od najvyššieho velenia ani jeden rozkaz od veliteľa armády. Diaľnica vedúca do lodže bola upchatá. Všetky druhy diaľničnej dopravy, vojenská aj civilná, autá a vozíky preplnené domácimi vecami, davy roľníkov utekajúcich pred blížiacim sa nepriateľom nasledovali vojská, nevediac kam a prečo. Za vozmi kráčali kone, kravy, teľatá a stáda svíň. To všetko sa nahromadilo a úplne zapratalo cestu. Ľudia plakali a boli rozhorčení, najmä keď prechádzali okolo vojakov. Všetkých zachvátila panika. Diaľnica bola navyše plná jednotlivých vojakov alebo malých skupín, vojenských alebo civilných, ešte nezmobilizovaných, ale pridelených, ponáhľajúcich sa dostihnúť svoje jednotky. Boli vyzbrojení puškami. Všetci sa vlastne túlali. Zaostali za svojimi jednotkami a teraz nevedeli, kam ísť a čo robiť. Nenašiel sa nikto, kto by im dal nejaký smer. Cítili, že sú len príťažou, bremenom pre toto zvláštne velenie, ktoré nepotrebuje vojaka dychtivého bojovať. Kto vtedy nevidel, ako spotení, hladní, vyčerpaní vojaci kráčali a kráčali vpred, hoci len k svojim jednotkám, s jedinou túžbou, aby ich niekto viedol proti nepriateľovi, to nikdy nepochopí. O 3. hodine popoludní sme dorazili do lodže, kde som našiel veliteľstvo armády generála Rummela, ktoré sa nachádza v Radogoszczi, pár kilometrov od mesta, v akomsi paláci, ktorý sa nachádza vo veľkom starom krásnom parku. Všade naokolo vládol pokoj a ticho. Neboli tam žiadne stráže ani stanovištia. Podobné javy bolo možné pozorovať počas celej kampane. Zločinecká neopatrnosť nášho veliteľstva a veliteľov. Nejaká malá nepriateľská hliadka alebo sabotážny oddiel ukrajinských nacionalistov, prípadne miestnych Nemcov, mohol našich veliteľov vytiahnuť z vreca, jednoducho ich zlikvidovať, zmocniť sa operačných plánov a rozkazov a nikto by tomu nezabránil a možno ani nikto by som to neurobil, ani o tom neviem. Veliteľstvo Rummelovej armády obsadilo celý rozsiahlý palác. Tu boli byty dôstojníkov a služobného personálu. Bolo tu aj kasíno, jedáleň a obchody pre vojakov a pred budovou v parku bolo veľa rôznych nákladných a osobných aut,
sanitiek, motocyklov a v centrále bolo veľmi ťažké orientovať sa, kde sa čo nachádza a ako koho nájsť. Labyrintom sál sa dalo prejsť bez toho, aby ma niekto zadržal. Preto som dosť dlho blúdil pri hľadaní operačného oddelenia. Nakoniec mi dali vojenského posla. Viedol ma do miestnosti, na ktorej dverách bolo vidieť nápisy oddelenie veliteľstva. V miestnosti boli traja dôstojníci a medzi nimi aj major, ktorého som dobre poznal, môj nedávny inštruktor a mentor na vyššej vojenskej škole. Na stenách je veľa map s pripevnenými vlajkami, ktoré mali značiť pohyb a koncentráciu vojsk, priateľských aj nepriateľských. Na stole boli pauzovacie papiere, krásne namaľované modrou a červenou farbou s úhľadne usporiadanými čiarami, kruhmi a inými znakmi. Vznikol tak zdanie príkladného poriadku. Majori, pribehol ku mne s radostným zvolaním. No vidíte, máme vojnu, skutočnú vojnu, nie na papieri. Žiadam ťa, aby si sa sem pozrel. Ukázal na frontovú líniu, ktorá však už bola zastaraná, pretože 10. pešia divízia a naša brigáda už neobsadzovali pozície označené veliteľstvo na mape. Tieto formácie sa posunuli o mnoho kilometrov dozadu. Nesmierne ma ohromil úplný nedostatok záložných síl. Vyjadril obavu, že armáda nebude schopná pomôcť 10. divízii, ktorá už 2 dni zvádzala ťažké obranné boje a práve prechádzala cez mesto Schadek. Majorova spokojná tvár okamžite zbledla. Výmenu názorov na situáciu na fronte prerušil letecký poplach. Strach, ktorý majora zachvátil, bol taký silný, že ma nevýslovne prekvapil. Vyšiel som z izby. Nikde ani živej duše. Všetci zmizli a na stoloch nechali rozkazy, hlásenia, inštrukcie a kódy. Všetko, čo malo zostať pod zámkom, nechali ako prísne tajný materiál. Vietor fúkal cez rozbité okná a papiere rozhádzané po podlahe. Zamieril som do parku, kde niektorí dôstojníci a poddôstojníci spolu s náhodnými hostiami ako ja, ktorí boli v tom čase náhodou na veliteľstve, stáli pod obrovskými stromami a sledovali nálet. Mimochodom, stretol som tu svojho kolegu z gymnázia nadporučíka Stanislava Vojciezsku. Teraz bol v obrnených silách a s niekoľkými obrnenými vozidlami sa skrýval v parku pred letectvom. Ako sa máš, starý priateľ? Otočil som sa na Vojciezvku. Bývam dobre, ale pozri sa sem, ukázal na mesto, kde bolo vidieť obrovské oblaky dymu. Zdá sa, že Nemci podpálili sklady benzínu a niektoré podniky pri stanici. Ako dlho ste v lodži? Opýtal som sa ho. Nedávno. Stávajú sa razie často, každý deň a niekedy aj niekoľkokrát za deň, ale zatiaľ nám veľmi neublížili. Čo si ešte počul? Anglicko a Francúzsko vyhlásili vojnu Nemecku. Ako by už bola prelomená aj Siegfriedova línia. Na západe porážajú Nemcov. Dnes naši bombardovali Berlín, hovoria, že všetko leží v troskách. Cítil som, že to nie je pravda, ale naozaj som tomu chcel veriť. Chytil som Staška do náručia a začal som ho boskávať, vášnivo som sa chcel presvedčiť, že je tu niečo, z čoho sa môžem tešiť. Keď sa razia skončila, išiel som opäť hľadať svojich nadriadených. V dôsledku toho som narazil na plukovníka Praglovského, náčelníka štábu armády v Lodži. Náčelník štábu si ma pokojne vypočul a potom mi navrhol, aby som sa vrátil na brigádu, kde hneď, ako armáda dostane pokyny od hlavného velenia, budú zaslané potrebné rozkazy. Cesty boli ešte horšie ako ráno. Ľudia, ťahajúci svoj majetok na sebe a na vozoch, sa pohybovali v obrovskom prúde. Touto masou putovali skupiny vojakov a policajtov. Pred súmrakom som dorazil na veliteľstvo brigády. Brigáda opäť zmenila svoje postavenie. Pokračovala v ústupe. Tentoraz bez akéhokoľvek kontaktu s nepriateľom, ale len v dôsledku súčasnej všeobecnej situácie, najmä stiahnutia 10. divízie. Našli sa všetky pluky brigády. Dostali rozkaz ustúpiť a zaujať svoje pozície v novej oblasti, ktorá sa nachádza 30 km východnejšie. Tam museli čakať na nové objednávky. Žiaľ, od armády neprišli žiadne rozkazy. V skutočnosti už neexistoval front. Tiež sme ustúpili. Nikto nedokázal pochopiť, čo sa vlastne deje. Nedostali sa k nám žiadne správy. Stále neexistovalo spojenie s armádou. 6. septembra sa pri Brzezine pri Lodži zrazu rozniesla chýr, že nás obklúčili Nemci a už sa blížia ich predsunuté jednotky. Okamžite začala panika a zmetok pri vydávaní príkazov. Plukovník Grobický zavolal podplukovníka Mossora, ktorý bol vždy po ruke so svojím plukom a dal mu nasledujúci rozkaz. Pán podplukovník, brigáda sa pohne smerom na Varšavu, tam neboli mapy. Zostanete na tejto križovatke a budete odolávať. Musíte tu vydržať až do večera, bolo 10 hodín ráno, aj keby ste vy a váš pluk museli zomrieť. Musíte prežiť, inak sa brigáda nezachráni. Podplukovník Mossor, ktorý počúval rozkaz, prikývol hlavou. Ťažko, ale rozkaz zostáva rozkazom. Zastavil svoj pluk a odvtedy sme o tomto pluku až do konca vojny nič nevedeli. Povrávalo sa, že tento statočný veliteľ priviedol svoj pluk do Varšavy a tam sa zúčastnil obrany hlavného mesta. V tomto čase nastala menšia, no nepríjemná, žiaľ, príznačná
epizóda. Ako som už povedal, armádou sa šírila neoverená fáma, že po nás idú Nemci a chystajú sa objaviť ich motorkári. Náčelník štábu brigády podplukovník Vitkovský, aby si osobne overil pravosť povesti, koľko je na nej pravdy, sedel v sajdkáre motorky. Vzal so sebou kopieník, položil ho na sedlo za vodiča a vydal sa smerom, kde sa očakával nepriateľ. Stáli sme v dedine a za plotom smerom na diaľnicu bolo protitankové delo. Kopieníci obsluhujúci malý kanón jasne videli, ako podplukovník Vitkovský odchádza a ich veliteľ sa s ním predtým osobne rozprával. Zrazu nás po pár minútach zdvihol na nohy náhly výstrel z tohto dela. Ale keďže sa už nestrieľalo, nevenovali sme veľkú pozornosť tomu, čo sa stalo. Čoskoro však Vitkovský na koni pribehol k nám, celý od krvi, ledva sa udržal v sedle, v roztrhaných šatách. Na otázku, čo sa stalo, podplukovník povedal, že keď sa vracal, zastrelili ho z tohto dela na vzdialenosť asi 300 krokov. Výstrel bol tak dobre mierený, že odtrhol hlavu vodičovi motocykla a kopieník sediaci za ním bol tou istou škrupinou prebodnutý do hrude. Podplukovník spolu s motorkou spadol do priekopy, zranil sa, stiahol si kožu z tváre a vyklbil si ruku. Keď vystúpil a snažil sa ísť smerom k dedine, kopieníci ho spoznali a dali mu koňa, na ktorom prišiel k nám. O nepriateľovi neboli žiadne správy a diaľnica v smere, odkiaľ sa mohol objaviť, bola voľná na mnoho kilometrov. Po jeho príbehu išiel podplukovník do nemocnice vo Varšave a títo dvaja boli rýchlo pochovaní. Brigáda začala ustupovať. Posunuli sme sa zrýchleným pochodom smerom na Varšavu. K nám sa nikdy nedostali žiadne rozkazy, ale boli netrpezlivo očakávané v armáde aj v brigáde, bez prejavu vlastnej iniciatívy, bez podnikavosti, bez najmenšej akcie diktovanej požiadavkami situácie. Úplná apatia a príležitosti bojovať a zničiť nepriateľa boli veľmi veľké. Dobre si pamätám, ako sme prechádzali cez Kampinský les. Doslova tisíce dobre vyzbrojených vojakov blúdili lesom úplne bezcielne. Len prosil, aby sa používal na boj v lese, na vytváranie záloh a partizánskych operácií za nepriateľskými líniami vo veľkom meradle. Bolo možné vytvoriť veľa centier odporu a prekvapivo zaútočiť na nepriateľa. Celé územie medzi Vartou a Vislou malo byť jednou obrovskou sieťou pascí na nepriateľa. Naša polmiliónová armáda, používaná v tejto oblasti na partizánsku vojnu, by bola schopná spôsobiť Nemcom nezmerne väčšie straty s menšími stratami na našej strane, ako tomu bolo v skutočnosti. Hovoril som o tom s podplukovníkom Plonkem, veliteľom 22, pluku Lancer, s ktorým sme niekoľko hodín jazdili vedľa seba na koňoch priamo cez lesia Mlázie Kampinského lesa. Žiadny dojem, veril. Nemáme poriadok, musíme sa ponáhľať do Varšavy a okrem toho si nemôžeme dovoliť byť pred nami a obkľúčený. Nedať si príležitosť predbehnúť sa, obklopiť sa, bola to akási mánia, akási psychóza, ktorá zachvátila mysle a duše našich veliteľov a všetko zatienila. Slovom, bola tam súťaž s nemeckými obrnenými jednotkami, kto sa rýchlejšie dostane do Varšavy, oni alebo my. Nikto nepomyslel na zdržanie nepriateľa čo i len na pár hodín, ak nie na niekoľko dní či dlhšie. Do Varšavy čo najskôr. 8. septembra sme cez Modlín dorazili do Otvocku. Veliteľstvo brigády sa nachádzalo v nádhernom penzióne, v Borovicovom parku. Tu brigáda konečne dostala dlho očakávaný rozkaz, na základe ktorého bola zaradená do skupiny generála Andersa. Stav brigády bol žalostný. V skutočnosti prestala existovať, uvedená len na papieri a v spomienkach. 1. septembra vstúpila brigáda do boja ako súčasť štyroch jazdeckých plukov, konského delostreleckého oddielu, 4 batérie obrnenej roty, protilietadlovej batérie, prieskumnej eskadry a spojovacej eskadry. Bola to veľká, silná vojenská formácia. Po dvoch dňoch nie veľmi ťažkých bojov a po niekoľkých dňoch pochodu bez bojov a dokonca aj bez kontaktu s nepriateľom nezostalo z tejto pozoruhodnej bojovej zostavy takmer nič kvôli jej nešikovnému používaniu veliteľom. Brigáda sa doslova rozpadla a rozpadla. Zvlášť zdôrazňujem. Stalo sa to bez akéhokoľvek boja s Nemcami. Ani lietadlá nám veľmi neprekážali. Len raz sme boli terčom náletu a potom už len malého, pri skierniviciach a neutrpeli sme žiadne straty. V Otvocku bolo zloženie brigády nasledovné. 8 veliteľských dôstojníkov s veliteľom brigády plukovníkom Grobickým, poručíkom Zigmundom Jahnkem, kapitánom Skorupkom a mnou, brigádnikom, niekoľkými dôstojníkmi v zálohe a niekoľkými poddôstojníkmi. Transport pozostával z dvoch aut a niekoľkých desiatok koní. Z 20 uhlanského pluku zostala len jedna čata 30 jazdcov. Zvyšok sa stratil niekde po ceste. 6. jazdecký pluk tam vôbec nebol, zostal na mieste a dostal za úlohu kryť náš ústup. Bola tam nekompletná letka z 22 pluku. Jeden jazdecký pluk sa nepodarilo nájsť vôbec. Po divízii konského delostrelectva, obrnených vozidlách a protilietadlovej batérii nezostala ani stopa. To isté sa stalo s komunikačnými a prieskumnými letkami, ktoré zmizli
neznámo kde a kedy, boli prijaté opatrenia na pátranie po jazdeckom pluku, o ktorom boli neoverené informácie, že sa nachádza niekde neďaleko od nás. S týmto zložením sme boli zaradení do skupiny generála Andersa. Andersova task force, ktorá mala za úlohu brániť Vislu južne od Varšavy, nebola, prísne vzaté, nikdy úplne sformovaná. Skupinu v skutočnosti tvorila jazdecká brigáda Baranoviči, ktorej veliteľom bol Anders, volínska jazdecká brigáda pod velením plukovníka Filipoviča, ako aj neexistujúca skupina plukovníka Grobického. Veliteľstvo pracovnej skupiny vedenej Andersom sa nachádzalo nedaleko Vianzovne. 12. Ráno sme dostali rozkaz, aby brigáda kryla zadnú časť Andersovej skupiny, ktorá mala udrieť na Minsk Mazoviecky a zároveň brániť Vislu pri Otvocku. Zároveň zabudli len na jedno, že brigáda neexistuje. Plnenie tohto rozkazu vyzeralo takto. Všetko, čo sa dalo pohnúť, sa zjednotilo do pochodovej kolóny, ktorá v krátkych intervaloch sledovala po diaľnici jednotky, ktoré mali za úlohu vykonať útok na Minsk. Asi o 22:00 sme vyrazili všetci spolu, to znamená dve autá, jeden vojenský terénny automobil, jeden nákladiak a asi 100 jazdcov. O niečo ďalej za nami, bolo 30 konských záprahov brigády. Všeobecným smerom je nasledovať Andersovú skupinu. Mazovieckého ťaženie proti Minsku úplne zlyhalo. Sme nútení ustúpiť do Lublinu. Chaos na cestách bol neuveriteľný. Tmavá noc ešte viac ťažila akýkoľvek pohyb. Kolóny vyzerali ako prepletené telá obrovských hadov, ktoré sa krčovito chveli a nemohli sa pohnúť žiadnym smerom. Vozidlá upchali nielen diaľnice, ale aj krajnice. Ústupovú cestu poznačili prevrátené autá, vozíky a rozbité kolesá. Kolóny išli rôznymi smermi, no nikto nevedel kam a prečo. Často sa nevedelo, kde je koniec jedného a kde začiatok druhého. Veliteľov nebolo nikde vidieť, aj vojenské jednotky. Iba autá a vozíky všetkých druhov a účelov. Zvíjajúca sa nekonečná stuha. Zdalo sa, že to nemá konca. O nejakej organizovanej propagácii nemohla byť ani reč. Rozkazy opäť neprichádzali. V takejto situácii som stratil zvyšky skupiny a s ťažkosťami, často odbočujúc do poľa, som sa nakoniec dostal ku Garvolinovi, ktorý vyzeral ako obrovský ohňostroj. Na pozadí temnej noci, vo svetle ohňov, boli viditeľné stovky pohybujúcich sa mužov, žien, starých ľudí, detí, vozov, koní, kráv a oviec. To všetko sa pohybovalo rôznymi smermi, vydávalo hluk, vyvolávalo nepredstaviteľný hluk. Psi zavíjali a brechali, kravy bučali, ovce bečali, kone vzdychali. Ľudia behali ako blázni, tváre mali červené od ohňa. Prechod cez Garvolina neprichádzal do úvahy. Odviezol som svoje auto niekoľko kilometrov od mesta na pole a zastavil som nedaleko diaľnice na strnisku a čakal, kým sa táto zmes ľudí a vozidiel pohne jedným alebo druhým smerom. Tak som čakal do rána. Ráno bola diaľnica trochu voľnejšia a hlavne viditeľnejšia. Vo vzduchu bol dym a zápach spáleniny. Oheň už utíchol a pohltil všetko, čo horieť mohlo. Prišiel som do Garvolina a videl som hrozný obraz. Mesto jednoducho neexistovalo. Kostry domov, ruiny a stále dymiace ruiny. Nie duša. Išiel som do kasární za mestom. Našiel som tam niekoľko dôstojníkov a 2 až 3 desiatky vojakov. Od nich som sa dozvedel, že každý by mal ísť do Lublinu, keďže tam mala vzniknúť nová šoková armáda generála Dombbernackého. O Andersovej skupine sme nič nepočuli. Niektorí hovorili, že kavalériá dostala rozkazy pohnúť sa smerom na Parčev. Šiel som smerom na Lublin. Celá cesta Garvolin, Lublin bola preplnená ľuďmi. Boli tam civilisti s majetkom, mladí dobrovoľníci a zmobilizovaní ľudia. Malé skupiny vojenských mužov sa pohybovali vpred pešo, na vozoch, niekedy na autách alebo na koňoch. Z času na čas sa stretli jednotlivé delá a dokonca aj celé batérie. V blízkosti diaľnice ležalo množstvo mŕtvych koní, rozbitých vozíkov a prevrátených aut. Zrazu sa objavilo nemecké lietadlo. Začal sa ponárať a strieľať na diaľnicu zo samopalu. Niektoré šialené kone v zúrivom cvale vyniesli osamelé delo do stredu cesty. Táto pištoľ zachytila moje auto bokom a okamžite ho prevrátila do priekopy. Spolu s vodičom sme sa nejako dostali spod auta, zdvihli palubu a postavili ju späť na diaľnicu. Ukázalo sa, že motor nie je poškodený, iba vytrhnuté dvere a ohnuté krídla. Takto by sa mohli posunúť ďalej. Začal som sa pozerať a snažil som sa zistiť, čo sa stalo s tou zbraňou. Nedaleko, asi 100 metrov od nás, bola na diaľnici pandemónia. Zranené kone zrejme spadli, iné sa nevedeli vyslobodiť z postroja, najmä keď ich delo rozdrvilo celou svojou váhou. Okolo idúci začali odhľadať.
odrezávať rady a oslobodzovať úbohé zvieratá. Bez zastavenia som išiel ďalej. V ten istý deň, večer, som dorazil do Lublinu. Doprava tu bola mimoriadna. Ulice, kasárne, mesto a okolie sú upchaté vojskom. Nájsť niekoho bolo ťažké. Inštitúcie už nefungovali a nenašiel som žiadne orgány. Musel som počkať do rána. Ráno v kasárňach som sa od niektorých dôstojníkov dozvedel, že Lublin majú evakuovať a všetky jednotky opustia mesto. Civilné a vojenské orgány to už urobili. Bolo to 14. septembra 1939. O údernej skupine Domb Biernacki, ktorá mala vzniknúť v Lubline, nikto nič nevedel a on sám v Lubline nebol. Masa vojakov blúdila bez veliteľov a nevedela, čo robiť. Všeobecný smer evakuácie bol na juh, k rumunským a maďarským hraniciam, kde by sa údajne mali koncentrovať jednotky. Nič podrobnejšie sa však naučiť nedalo. Takmer každý mi ukázal na Helm Vlodava ako na najbližší záchytný bod. Keď som sa pýtal na kavalériu a Andersovú skupinu, zvyčajne som počul rovnakú odpoveď, Vlodavou smer. Nezostávalo mi nič iné, len sa vydať do tejto Vlodavy, Novej Mekky, kam sa teraz všetci ponáhľali. Situácia na cestách bola rovnaká ako pri Lodži, Varšave či Lubline. Masa nomádov bola skutočne úžasným cieľom pre Dornierov a Messerschmittov, ktorí využili situáciu a zasiali smrť a skazu a predovšetkým dezorganizáciu. 15. septembra o 16.00 som dorazil do Vlodavy. Vojakov tu bolo ako mravcov a chaos a neporiadok vládol ešte väčší ako kdekoľvek inde. Nikto nevelil, nevydával rozkazy a nepoznal situáciu. Nikto nevedel ako ďalej a hlavne, čo bolo najťažšie, nikto sa nesnažil na mieste prevziať kontrolu nad situáciou. Jediné, čo sa mi podarilo zistiť, je, že Andersova skupina je v najbližších lesoch a východná brigáda, ktorej velil plukovník Grobický, je veľmi blízko v nejakej dedine, pár kilometrov od Helmu. Dokonca mi naznačili predpokladaný názov oblasti. Takéto informácie sa získavali od známych a náhodných dôstojníkov, ktorí sa pri hľadaní svojich jednotiek príležitostne dozvedeli o iných a tak zhruba zistili, kto sa kde nachádza. Po obhliadke mesta som sa rozhodol, aby som sa nevrátil na brigádu na prázdno, zhromaždiť pár vojakov. Vedel som, že brigáda vlastne neexistuje, ale tu bolo všade veľa vojakov. Za týmto účelom som sa vybral smerom na Lublin pri Helme. Tu začal zadržiavať malé skupiny a jednotlivých kopieníkov, ktorí prišli o svoje jednotky. O niekoľko hodín neskôr som už naverboval asi 100 ľudí. Rozdelil ich do čaty, prikázal im odsedlať kone, pripraviť obed v náhodne získanej poľnej kuchyni a dať koňom najesť. Keď vojaci videli organizovanú jednotku, začali nás stále viac otravovať. Ako náhle sa niekto ponúkol, že sa k nám pridá, ponuka bola s radosťou prijatá. Tak som získal dve protitankové delá, dva ťažké guľomety a táborovú kuchyňu. Za pár hodín som už mal jednotku pozostávajúcu zo 120 šablí 80 skútrov, ale aj guľometov a kanónov. Celkovo ide asi o 300 ľudí. Na druhý deň za úsvitu som sa vydal hľadať Andersovú skupinu a brigádu. Po niekoľkých kilometroch pochodu, prechádzajúc cez jednu z dedín, som narazil na Grobický. Plukovník Grobický spolu s poručíkom Jankom sedeli v záhrade v jednom z domov. Keď ma uvidel, veľmi sa potešil a vybehol na cestu, zďaleka ma zdravil a kričal. Myslel si, že ma Nemci zajali nedaleko Garvolina. Hlásil som, že vediem vojakov do brigády, aby ju posilnili. Všimol som si iskru v plukovníkových tupých očiach. Mierne zhrbená postava sa vzpriamila. Opäť sa cítil ako veliteľ, pretože teraz mal vojakov. Ako sa neskôr ukázalo, veliteľstvo brigády v tom čase tvorili traja dôstojníci. Plukovník Grobický, kapitán Skorupka a poručík Janka, ako aj niekoľko kopieníkov, jedno auto a 5 vozíkov. V dôsledku toho oddiel privedený za týchto podmienok predstavoval silu, ktorá nebola na blízku, nepochopiteľný sen veliteľa brigády. V ten istý deň som sa predstavil v Andersovom veliteľstve, kde som sa od svojich dobrých priateľov kapitána Kuchynského a poručíka Kedacha dozvedel veľa nepríjemných vecí. Povedali mi, že sa zdá, že existuje rozkaz posunúť sa k rumunskej alebo maďarskej hranici a dokonca ju prekročiť, že vláda a vrchný veliteľ odišli z Varšavy a nikto nemá situáciu pod kontrolou. Povedali, že Anders úplne stratil hlavu, nechcel bojovať, ale snažil sa stáť bokom, vyhýbajúc sa akémukoľvek stretnutiu s nepriateľom, aby sa čo najrýchlejšie dostal do Maďarska. Povedali, že jediný človek, ktorý myslí a pracuje pre všetkých, je major Adam Soltan, náčelník Andersovho štábu a že keby nebolo jeho, nebolo by po celej skupine ani stopy. Dni plynuli. Naša skupina sa presúvala na juh. Okolo 21. septembra sme sa ocitli v Grabov Forest pri Zamosci. Nikto na nás nezaútočil. Kráčali sme po poľných cestách, po zadných cestách. Nepriateľa nebolo vidieť, aj nemeckí letci nás nechali na pokoji. Anders nariadil opustiť všetky vozíky, všetko, čo by mohlo zaťažiť naše jednotky, dokonca aj táborové kuchyne a vozíky s muníciou. Vojak si musel
so sebou vziať len to, čo uniesol on alebo jeho kôň. Zámerom bolo teda zmenšiť úsek kolóny a uľahčiť prechod cez hranice. Z takýchto príkazov nás utláčala akási tupá bolesť. Bolo úplne jasné, že na boj s Nemcami sa nič nepripravovalo. Nemali sme žiadne informácie a nevedeli sme, čo sa okolo nás deje. Prišli len nejasné správy, že Červená armáda vstúpila na poľské územie. Nikto však s istotou nevedel, či je to pravda a ak áno, za akým účelom. Kolovali tie najfantastickejšie zvesti. Boli sme v takom stave ducha a organizácie, keď nám 22 alebo 23 septembra pri Zamosci Nemci zablokovali cestu. Andersove jednotky boli nútené prebojovať sa smerom na Krasný Brud. Generál mi zavolal a prikázal mi postúpiť niekoľko kilometrov za ním, ako vojenská základňa kryjúca jeho hlavné sily. Úloha bola nejasná. Neexistovali žiadne mapy a nedostal som žiadne ďalšie vysvetlenia. Ani mi nepovedali, na akej šírke plochy mám tie kusy pokryť. Nemal som iné komunikačné prostriedky ako posol ťahaný koňmi a skúter. Bolo zrejmé, že samotný generál nevedel objasniť svoj rozkaz, nevedel, v akej situácii sa ona jemu podriadené jednotky nachádzajú. Na záver mi povedal, aby som sa navigoval podľa vlastného uváženia a konal na základe podmienok. Zhromaždil som vojakov, rozdelil ich na oddiely a čakal, kým sa pohnú hlavné sily. Boli sme v lese. Nemecké delostrelectvo na nás strieľalo. Mušle padali do lesa s tupým zvukom, čo spôsobilo zmetok. Pri náraze do stromov vybuchli, čo umocnilo dojem zbytky, ale veľa škody nám to neprinieslo. Len 19 pluk kopiníkov mal málo zranených koní. Náš pohyb pokračoval. Prichádzali ranení. Neexistovali žiadne obväzovacie stanice. Zranený vojak bol ponechaný svojmu osudu alebo zostal v opatere a dobrej vôli miestnych obyvateľov, ktorí sa k nám v tejto oblasti možno správali nepriateľsky. Išlo najmä o ukrajinské dediny. V nejakom dome pri ceste sme postavili niečo ako prijímacie stredisko, kde si ranení aspoň trochu oddýchli a dostali obväz. Okrem toho sme im mohli dať teplý čaj z kúpenej táborovej kuchyne. Zdalo sa, že pokrok ide dobre. Viedol som svojich podriadených a snažil som sa udržiavať kontakt s hlavnými silami prostredníctvom poslov. Večer streľba utíchla a v noci bolo úplne ticho. Nemohol som dobehnúť svojich ľudí. Akýkoľvek kontakt s nimi prestal. Stretli sme veľa jazdcov, ktorí jazdili smerom k nám. Od nich som sa dozvedel, že skupina prestala existovať, keď sa rozišla pri Krasný Brude. Anders chcel vydať rozkaz, aby sa každý vojak podľa vlastného uváženia dostal do Maďarska alebo Rumunska, kam sám smeroval. Väčšina jej jednotiek však radšej zostala v Poľsku. Mnohí mali celkom jasno v túžbe vrátiť sa do Varšavy, o ktorej sa vedelo, že bojuje. Za Úsvitu sme opustili les. Hliadku, ktorá sa blížila k obci, zasiahol požiar. V obci boli Nemci. Poručík Kvalek a jazdci na skútri, ktorí zosadli z koňa, zúrivo, prejavujúc zázraky odvahy, sa rútili smerom k dedine. Zachytili polovicu. Túto ofenzívu sme podporili guľometmi a protitankovými puškami. Po prijatý posil nás však Nemci prinútili ustúpiť do lesa, kde sa k nám pripojil delostrelecký dôstojník s niekoľkými vojakmi a dvoma 75 mm kanónmi. V lese sme maskovali naše delostrelectvo a guľomety. Vojaci oddychovali v zmenách. Bol to nádherný, slnečný deň. V lese zavládlo ticho a nerušený pokoj. Naša dovolenka sa však o pár hodín neskôr prerušila. Z dediny vzdialenej 2 km od nás sa objavila nemecká motorizovaná kolóna. Zjavne sa ničoho nebála, pretože sa pohybovala bez akejkoľvek vojenskej ochrany. Pred kolónou boli len 4 motorkári a jedno obrnené vozidlo a za nimi vo vzdialenosti asi 200 metrov dve autá. Po ďalšom pol kilometri bola kolóna nákladných aut s pechotou. Korisť je úžasná. Lancery zamrzli v očakávaní. Všetky zbrane sme namierili na tento stĺp. Zamerali sa na obrnené vozidlo s protitankovým kanónom. Ľahol som si za ľahký guľomet a zakázal som im strieľať, kým sám nezačnem strieľať. Veľmi som sa bál, že jeden z kopieníkov, neschopný vydržať nervové napätie, začne predčasne strieľať. Mohol by vystrašiť Nemcov a prezradiť prepadnutie. Srdce mi bilo ako nikdy predtým. V tejto vojne som sa prvýkrát tak zblízka stretol s Nemcami. Trpezlivo čakal, sekundy mu pripadali ako hodiny. Dovolil som skupinke kolobežkárov priblížiť sa k nám na vzdialenosť nejakých 200 metrov a až potom som stlačil spúšť. Pamätám si, že som sa odtrhol od guľometu, až keď sa ukázalo, že schránka na zásobník je prázdna. Celý les sa triasol a zrazu ožil. Nemci zostali zaskočení. Obrnené vozidlo spadlo.
spadlo do priekopy z cielenej paľby. Jedno auto horelo, druhé sa prevrátilo. Motorkári sa otočili, no ďaleko nezašli. Naše dve delá strieľali na kolónu pozdĺž cesty. Ťažké a ľahké guľomety strieľali na narýchlo vybijanú nemeckú pechotu. O niečo neskôr na nás začali padať granáty od nepriateľa. Kolóna zostala na ceste. Väčšina aut bola zdemolovaná. Nemci sa okolo nich motali, vyťahovali guľomety a mínomety. Začali sa sťahovať do lesa, ale rozdrvení naším ohňom si ľahli na pole. Takto sme sa zdržali asi hodinu. O hodinu neskôr odpovedali z dediny nemecké guľomety. Ich oheň sa však k nám nedostal. Po niekoľkých minútach však nemecký peší prápor prešiel do útoku. Mal som odísť. Nemali sme ani jedného zabitého, iba niekoľkých ľahko zranených, ktorých som prikázal umiestniť na vozíky. Postupne bolo všetko pripravené a my, skrytí za lesom, sme sa mohli odtrhnúť od nepriateľa. Ukrývali sa v lesoch a bojovali, kde sa dalo, vydržali sme až do 29. septembra. Už sme nemali muníciu. Zbrane sa stali nepotrebnými. Bicykle boli polámané a väčšina koní bola chromá, takže ich museli nechať tam, kde boli. Aj ľudí bolo každým dňom menej. Boli sme vyčerpaní a hladní. 29. večer sme zničili delá a guľomety. Vojakov som rozdelil do malých skupín, aby sa mohli bez strát vrátiť domov. Už sme vedeli, že Červená armáda vstúpila na poľské územie. Počuli sme klebety, že naše jednotky odzbrojujú a posielajú domov. V noci z 29. na 30. septembra sme sa po modlitbe a speve rota srdečne rozlúčili. Tá chvíľa bola vážna, ale smutná a bolestivá. Každý išiel svojím smerom. Vedeli sme, že boje v Poľsku sa pre nás skončili. Napriek tomu si všetci uvedomovali, že to nie je koniec, vojna stále trvá a naša povinnosť ešte nebola splnená. S niekoľkými kopieníkmi som zamieril do Sokalu a odtiaľ do Lvova. Po ceste boli sovietské vojská. Nezdržiavali nás a my sme pokojne kráčali ďalej. Cestou sme stretávali skupinky podobné našim. Občas sa spojili, občas si len vymenili rady či pripomienky. Miestne ukrajinské obyvateľstvo sa k nám správalo veľmi nepriateľsky. Bolo sa mu treba vyhýbať. Len prítomnosti Červenej armády vďačíme za to, že v tomto čase nedošlo k žiadnym veľkým pogromom alebo masakrom Poliakov. Bolo to smutné obdobie. Všade, kam sa pozrieš, je popola ruiny. Bezhraničné zúfalstvo prameniace z neschopnosti vzdorovať, z nedostatku zbraní, vodcovstva, vodcu. Po niekoľkých dňoch cesty, nieraz na sedliackom vozíku a niekedy na sovietskom nákladnom aute, som 4. októbra dorazil do Lvova. Lvov bol plný života, plný ľudí, našich vojenských a sovietských vojsk. Mesto vyzeralo zvonku takmer normálne. Zničenie spôsobené vojenskými akciami bolo minimálne. Niektoré oblasti neboli zasiahnuté vôbec. Život vo Lvove však napredoval zrýchleným tempom. Hotely, reštaurácie, kaviarne boli preplnené. Nie je to prekvapujúce, pretože počet obyvateľov mesta sa zdvojnásobil. Napriek zrýchlenému tempu vládla po celý čas nezvyčajná vážnosť. Spoznal som veľa priateľov, kamarátov v zbrani. Takmer každý chcel ísť do Francúzska. Už sme sa dozvedeli, že generál Sikorsky tam tvorí poľskú armádu, že vznikla nová vláda, že budeme pokračovať v boji, že Poľsko ešte nezahynulo, ako znela poľská hymna. Vo Lvove som nadviazal kontakt s generálom Janusaitisom, Borutou Spehovichom, Andersom, ktorý bol v nemocnici a s množstvom ďalších dôstojníkov. Tu som sa dozvedel, že náš prezident Ignaci Moscický, vrchný veliteľ maršal Ritz Smigli, celá vláda spolu s generálmi opustili Poľsko, aby zachránili svoje vzácne osoby. Do Francúzska po mnohých rozhovoroch s kolegami vo Lvove, ako aj s generálmi Janusaitisom a Boruta Spehovichom, vodcami vtedy vznikajúceho podzemného hnutia odporu, ma Janusaitis poslal ako kuriéra do Paríža k Sikorskému. V tom čase bolo vo Lvove viac ako 6000 dôstojníkov. Niektorí z nich mali prekročiť hranice a pripojiť sa k poľskej armáde vo Francúzsku, iní mali v úmysle zostať v Poľsku. Bolo tiež potrebné definovať a vyjasniť naše vzťahy so sovietskými orgánmi. Okrem toho bolo potrebné nadviazať trvalé a pevné spojenie s Parížom a získať peniaze na vykonávanie akcií v Poľsku. Najnaliehavejšou otázkou však boli naše vzťahy s Rusmi. Situácia bola nejasná a každým dňom sa zhoršovala a problém bolo možné vyriešiť len na najvyššej úrovni oboch štátov. Vstúpili sme do obdobia, ktoré sa pre niektorých stalo dlhým peklom zajatia, pre iných to bolo niekedy blúdenie bez konca. Keď som išiel ako špeciálny kuriér do Paríža ku generálovi Sikorskému, aby som informoval o situácii v Poľsku a dostal pokyny pre prácu v podzemí, rozhodol som sa, že bude pre mňa pohodlnejšie ísť spolu. Ako spoločníka na túto nebezpečnú cestu som pozval charakterného fešáka, inžiniera Stefana Bogdanoviča. Na tento výlet sme sa dôkladne pripravili. Bolo potrebné mať občianske doklady. Mali sme ich. Pod zámienkou nákupu kobercov sme museli ísť do Kutu, kde sme plánovali prekročiť rumunské hranice. Získali sme preto odporúčacie listy od jednej zo známych spoločností v Lvove a tak,
vybavení potrebnými dokladmi, sme urobili posledné prípravy na cestu. Bolo potrebné mať dobré a pohodlné čižmy, teplé spodné prádlo a nejaké peniaze. Počas príprav sa náhodou stretol so svojím bývalým veliteľom 12. uhlanského pluku plukovníkom Bronislavom Rakovským. Už to nebol ten kedysi sebavedomý muž, len troska. Od plukovníka Rakovského som sa dozvedel, že počas vojny bol dôstojníkom pre špeciálne úlohy pod vedením generála Soznkovského a podieľal sa na obrane Lvova a potom bol jedným z členov vojenskej komisie, ktorá odovzdala Lvov sovietským orgánom. Povedal mi, že má povolenie vydané sovietskými orgánmi na právo slobodne žiť a pohybovať sa na území okupovanom sovietskými vojskami. Keď sa Rakovský dozvedel, že idem do Paríža, začal ma prosiť, aby som ho vzal so sebou. Bolo mi ho ľúto a súhlasila som. Plukovník bol šťastný. Od tej chvíle plnil len pokyny, ktoré mu boli dané, neprejavoval žiadnu iniciatívu, neprezrádzal žiadne iné túžby okrem túžby utiecť do zahraničia. Keď som Andersa niekoľkokrát navštívil v jednej z lvovských nemocníc, dozvedel som sa, že v posledných septembrových dňoch sa ona niekoľko dôstojníkov dostali k maďarským hraniciam, ale boli obklúčení skupinou miestnych Ukrajincov a počas nočnej prestrelky boli dvakrát zranení. Túto skutočnosť oznámil sovietským úradom so žiadosťou o pomoc, v dôsledku čoho skončil v nemocnici vo Lvove. Tvrdil, že nemocnica je dobrá a predstavitelia sovietských úradov sa k nemu správajú milo a dokonca mu ponúkli, že sa pripojí k Červenej armáde. V jednom z rozhovorov som mu povedal, že idem do Paríža za Sikorským. Generál ma pred odchodom požiadal, aby som ho navštívil, chcel cezo mňa sprostredkovať moje záležitosti Sikorskému. Raz som Kandersovi priviedol plukovníka Rakovského a okolo 15. októbra sa mi podarilo cez známych nájsť Andersovu manželku a dcéru vo Lvove a s pomocou tých istých známych ich spojiť s generálom. O pár dní neskôr sa k našej spoločnosti pripojil podpanoš Bohkovský. Výkonný, vyvinutý a šikovný chlapík, mladý delostrelec, s ktorým som býval na Kalechej Stred 24. Krátko pred odchodom som prišiel za Andersom. Generál požiadal, aby podal Sikorskému správu o jeho lojálnom postoji k nemu a jeho túžbe slúžiť pod jeho velením. Ostro zaútočil na Asanáciu 2, sanácia, oživenie, reakčný protiľudový režim nastolený v Poľsku po fašistickom prevrate Pilsudského v máji 1926. Existovali do roku 1939 legionisti 3, poľské vojenské jednotky vytvorené v roku 1914 v Haliči, ktoré boli súčasťou rakúskej armády. V prvej svetovej vojne sa postavili proti ruskej armáde. Veliteľom prvej z troch brigád bol je Pilsudský. Odsúdil Beck 4, Beck Jozef, 1894-1944, plukovník, bývalý pobočník Pilsudského, minister zahraničných vecí v rokoch 1932 až 1939 a Ritzmigli 5, Ritzmigli Edward, 1886-1941, maršál Poľska. Po smrti Pilsudského, jedného z vodcov reorganizácie, pri útoku nacistického Nemecka na Poľsko utiekol do Rumunska a na záver požiadal Sikorského, aby ho nejakými diplomatickými prostriedkami zachránil z Lvova a previezol do Paríža, pretože jeho zdravotný stav mu nedovoľuje rozhodnúť nelegálne prekročiť hranice. Sľúbil som generálovi, že všetko zariadím tak, ako chce a po polhodinovom rozhovore sme sa po srdečnom rozlúčení rozišli. Ráno 22. októbra 1939 sme vyrazili. Z Lvova sme odišli pešo, dostali sme sa na prvú železničnú stanicu a tam sme si kúpili lístky do Kolomie. Lístky sme kupovali každý zvlášť. Na stanici bol veľký ruch, tak sme sa snažili nevzbudzovať pozornosť. Do kupe vchádzali po jednom ako úplne cudzí ľudia. Plukovník Rakovský bol strašne nervózny. Zdalo sa, že to napätie nevydrží. Stačilo sa na ňo pozrieť, aby ste uhádli, že s týmto mužom nie je niečo v poriadku. Netrpezlivo sa obzeral okolo seba a vyskočil so strachom v očiach, len čo sa otvorili dvere a niekto nazrel do kupé. Fajčil cigaretu za cigaretou a prsty sa mu triasli tak, že mu zápalky vyskakovali z rúk. Bolo jasné, že tento muž zlyhá, nebol schopný kráčať po našej ceste. Bezpečne sme sa však dostali do Kolomie. Vyšli sme na stanicu. Nikto nás nezadržal. Aj tu sa však, ako všade inde v tom čase, preháňalo množstvo ľudí. Ľudia jazdili rôznymi smermi. V meste sme bývali u priateľov a v náhodných domoch, každý zvlášť. Ubytovanie na noc nám neodmietli, obyvatelia boli na to zvyknutí, takmer každý deň prijali do svojich bytov niekoho neznámeho. Vždy nám pomohli, nakrmili nás, poskytli nám ubytovanie na noc a takmer nikdy za to nebrali peniaze a v mnohých prípadoch poskytovali drobné služby, ako napríklad udržiavanie spojenia medzi nami, zbieranie informácií alebo poradenstvo. Ľudia si stále verili, dôverovali si, pozerali si do očí a poskytovali si vzájomnú pomoc. Začal som sa pripravovať na prekročenie hraníc.
Nebola to jednoduchá záležitosť, hranica bola ostražito strážená. Napriek mnohým ťažkostiam sa mi po pár dňoch podarilo pripraviť hraničný prechod pri Kute. Z Kolomie sme išli autobusom do Kosiva. Cesta bola pokojná. Prechádzali sme popri krásnych úpetiach a lesoch odetí do októbrovej zlatej a červenej. Tu je kontrolný bod. Každý autobus tu meškala miestne úrady, to znamená polícia, to otriasli, pričom starostlivo skúmali cestujúcich. Každý, kto sa zdal podozrivý, bol zadržaný. Toto sa stalo aj tento raz. Keď policajti vošli do autobusu, srdce nám začalo byť rýchlejšie. Snažili sme sa na seba nepozerať. Niektorých dvoch zadržali a odviedli, ale nás sa to nedotklo. Nevyzvetliteľným zázrakom sme sa im nezdali podozriví. Po kontrole sa autobus pohol ďalej smerom na Kut. Necelé 3 km od mesta sme vystúpili a rozdelení na dve časti zamierili do mesta. Som s inžinierom Bogdanovičom vpredu a 200 krokov za nami je plukovník Rakovský a jeho podpanož Bončkovský. Keď sme sa priblížili k okraju, začalo sa okolo nás motať niekoľko tínedžerov. Uvedomili sme si, že sme pod dohľadom. Zostávalo nám veľmi málo času. Sprievodcu, s ktorým sme sa dohodli skôr v Kolomii, som mohol stretnúť až po západe slnka. Sľúbil, že bude viesť cestu, ktorú pozná len on. Nedaleko Kutu nás zadržala polícia, ktorú vtedy tvorili najmä ukrajinskí mladíci v civile, s červenými páskami na ľavých rukávoch a s puškami. Dostali sme sa na miesto nachádzajúce sa v jednom z domov v blízkosti trhu. Na prízemí v služobnej miestnosti sedeli na lavičkách pri múroch policajti, ktorí vyzerali rovnako ako tí, ktorí nás zadržali. V rukách držali pušky a niektorí mali aj pevné bajonety. Pri stole na lavičke sedel policajný seržant, starší muž, vedľa neho bol jeho asistent, niečo okolo 20-ky a na druhej strane, zdalo sa, poručík Červenej armády. Predstúpili sme pred nich. Predák, ktorý vie dobre po poľsky, sa nás spýtal, kto sme. Odpovedal som, že som študenta Bogdanovič bol inžinier. Predložili svoje pasy. Naše dokumenty boli v poriadku. Potom sa spýtal, prečo sme sem prišli. Odpovedali sme, že sme začali predávať koberce a kutie ich výrobou povestný. Preto sme sem prišli kúpiť dávku kobercov pre Lvov. Asistent náčelníka, ktorého rodičia, ako sa neskôr ukázalo, vlastnili veľký obchod s kobercami v Kutoch, sa o našu odpoveď veľmi zaujímal. Spýtal sa nás, či nevieme, kde ich máme hľadať a potom dal adresy niekoľkých obchodov, po čom sme bez problémov dostali povolenie na dvojdňový pobyt v Kutoch. Počas nášho výsluchu predviedli na miesto Rakovského a Bončkovského. Ako sa ukázalo, každého cudzinca, ktorý sa v meste objavil, zadržali a predviedli na políciu. Tvárili sme sa, že sa nepoznáme. Z výrazu a správania plukovníka som usúdil, že je vyčerpaný. Celá som sa triasla ako želé. Bolo jasné, že Rakovský úplne kapituloval. Z postu sme odišli s preukazmi, ktoré nám umožňovali slobodný pobyt v meste. Potom týchto dvoch začali vypočúvať. Rozhodli sme sa na nich počkať. Prechádzali sa tam a späť po Trhovej ulici a sledovali, či vyjdú von. Asi po 40 minútach takejto chôdze sa rozhodli už nečakať, pravdepodobne ich zadržali. Oboch mojich spolucestujúcich som stretol mnoho rokov neskôr, za úplne iných podmienok. A potom sme išli do hotela, prenajali si izbu a pýtali sa, kde by sme mohli niečo zjesť. Krčmár, podnikavý a láskavý muž s prezieravými očami, skontroloval naše preukazy a dal nám izbu, pričom nás zapísal do knihy. Mierne sa usmial, pokýval hlavou a hoci jeho tvár bola prefíkaná, bolo cítiť, že to nie je zlý človek. Vznikli medzi nami sympatie. Po umytí sme sa opäť vybrali do mesta. Išli sme do reštaurácie a dali sme si večeru. Dúfal som, že sa plukovníkovi nejako podarí vyslobodiť. Pozrel som sa von. Po odchode z reštaurácie sme dlho kráčali, ale márne. Konečne nadišiel dohodnutý čas stretnutia so sprievodcom a ja som išiel na miesto stretnutia. Bola už úplná tma. Sprievodca čakala, chcel nás hneď viesť. Bolo treba ísť za mesto, do hôra cez lesy až k rieke Prut, ktorá bola hranicou. Všetko sa zdalo jednoduché. Sprievodca dokonale poznal cestu a uistil, že je úplne bezpečná. Poradil mi, aby som okamžite išiel. Presne to sa malo urobiť, ale myslel som si, že by bolo nečestné odísť bez toho, aby som sa dozvedel niečo o osude plukovníka a jeho kamaráta. Čo ak ich dnes alebo zajtra skoro ráno prepustia a bez nás nebudú môcť prekročiť hranice, najmä plk. Spomenul som si, ako Rakovský hovorieval. Nechal by som si odrezať nohu, len aby som sa odtiaľto dostal, len aby som utiekol. A rozhodol som sa zostať. Dirigent mi to začal vyčítať, asi si myslel, že som zbabelý. Upokojil sa, až keď som mu zaplatila dohodnutú sumu.
sumu aj napriek tomu, že sme jeho pomoc nevyužili. Nasledujúcu noc však odmietol prísť. Nie je to nič, čo môžete urobiť. Nie, to nie je ono. Veci sa začali komplikovať. Vrátil som sa do Bogdanoviča a trochu sme sa ešte potulovali po meste. Všetko sa zdalo byť pokojné. Okolo sa motalo pomerne veľa ľudí. Mesto, hoci malé, bolo celkom živé. Okolo 11. večer sme zamierili do hotela. Po pozdravení majiteľa sme mu položili obvyklú otázku. Čo počuješ, čo je nové? Nič zvláštne, odpovedal majiteľ. Dnes bolo zadržaných niekoľko podozrivých osôb. Zdalo sa, že chcú prekročiť hranice. A pred večerom zatkli plukovníka, ktorý sa prechádzal s mladým chlapom, ktorý sa tváril ako roľník. Zdá sa, že aj tento mladík sa ukázal ako vojak. Ostali sme bez slov. Chápeme, že hovoríme o našich satelitoch. Bol to sluha Bončkovský, ktorý sa musel vydať za syna Sedliaka. Nejavili však žiadne známky, prejavovali úplnú ľahostajnosť. O minútu neskôr sa Bogdanovič stále pýtal, čo teda robia s takýmito väzňami? Autom sa odvezú do Kolímy a odtiaľ do Lvova. Všetko bolo jasné, ale veľmi som chcel dúfať, že sa im nejako podarí uísť. Išli sme spať a o 5. ráno sme už boli na nohách. Chceli zistiť, kedy a ako ich prevezú. Naše zámery sa však ukázali ako nemožné. Musel som myslieť na svoj prechod. Túlali sme sa po meste a okolí. Niekoľkokrát nás zadržali, ale preukazy, ktoré sme dostali, otvorili cestu všade. Prekročenie hranice pri meste Kuta neprichádzalo do úvahy. Celá hranica bola plná pohraničných stanovíšť. Hliadka bola každých 15 minút. Dostať sa do samotného hraničného pásma nebolo jednoduché, polícia zadržala všetky neznáme osoby. Situácia začínala byť bolestivá. S dlhými tvárami sme sa vrátili do hotela. A to neušlo pozornosti nášho hostiteľa. Pozdravil nás a spýtal sa, ako sa veci majú. Zrejme nie veľmi dobré, čo? Slovo dalo slovo a dohodli sme sa. Majiteľ sľúbil, že nám pomôže. Mal príbuzného, lesníka, ktorý nám mohol pomôcť prejsť cez hranice. Dohodli sme sa, že autom, ktoré príde skoro ráno, sa dostaneme na diaľnicu, ktorá vedie popri rieke Prut alebo popri hraniciach. A odtiaľ sa pokúsime prekročiť hranice. Snáď sa to podarí pri jazde popri stĺpoch. Boli sme vďační. Majiteľ hotela si za poskytovanie tejto služby nechcel nič brať. Veril, že si plní svoju povinnosť a tešil sa z pohľadu na mladých ľudí, ktorí sa usilovali vstúpiť do armády, aby bojovali proti Nemcom. Povedal, že už pomohol niekoľkým ľuďom. Odlet bol naplánovaný na druhý deň o 7 ráno. Keď sme sa upokojili, že najdôležitejší problém je vyriešený, vydýchli sme si a vrátili sa do mesta. Tento raz nevydržali dlho, len aby si dali niečo pod zub a vrátili sa okolo 8. Išli sme spať, aby sme na druhý deň, ktorý nám mohol priniesť rôzne dobrodružstvá a prekvapenia, oddýchli. 28. októbra asi o pol 8. priviezlo auto k hotelu. Vodič bol v spoločnosti nejakej dámy. Auto bolo ubité, ošúchané a vyzeralo ako taký vrak, že sme do ňoho opatrne nastupovali. Našťastie vzhľad nezodpovedal stavu motora. Bol to nádherný 6-valec Austro Daimler. Motor fungoval výborne, ale vzhľad bol zakamuflovaný, aby auto nebolo nápadné. Motor bežal voľne 100 km. Tvár vodiča bola bystrá a energická. Z jeho spoločníčky, mladého asi 18-ročného dievčaťa, sa vykľula dcéra lesníka. Veselá blondínka s obrovskými očami nám prezradila, že takto cestuje pomerne často a baví ju sledovať, ako páni v oblekoch skáču do vody. Hop, a už na druhej strane. Vyrazili sme smerom na Kosovo, kde sme museli odbočiť smerom k dedine pár kilometrov od hraničného priechodu, v tesnej blízkosti rieky, ktorá slúžila ako hranica. Počasie bolo nádherné, trochu chladné, ale my, teplo oblečení, sme chlad necítili. Chladný vzduch nás osviežil. Cesta bola naozaj príjemná. Do cieľa zostávali 2 kilometre. Na diaľnici je malá premávka. Čas sa blížil k 9 hodine. Každá minúta nás približovala k vybranému miestu prechodu. Diaľnica prechádzala obrovskou roklinou, po oboch stranách ktorej sa tiahli zalesnené hory. Dole, v rokline vedľa diaľnice, tiekol Prut. Nastal ten moment, keď nám suseda, ukazujúc očami na rieku, dala jasne najavo, že sa blížime k určenému miestu. Srdce mi začalo prudko byť. Na druhej strane bolo Rumunsko. Prvý cieľ, ktorý sme identifikovali, bol neďaleko, tu. Auto meškalo a naša patrónka povedala, skoč na toto miesto, bon voyage. Poboskali sme jej ruky, vymenili si pevný stisk ruky s vodičom a o minútu neskôr sme sa ocitli v ľadovej vode. Rieka bola plitká, voda nesiahala ani po pás, ale bola rýchla a to sťažovalo pohyb. Klzké skaly, ktoré lemovali dno nás každú minútu nútili stratiť rovnováhu. Pri prechode cez rieku, ktorá bola v tomto bode široká asi 40 metrov, sme vyzerali celkom vtipne. Keď sme boli na druhej strane, auto sa otočilo späť. Dcéra lesníka zamávala vreckovkou na rozlúčku. Pri rozlúčke s dievčaťom sme sa poklonili. Auto odišlo a my sme zamierili do lesa. To sme už boli v Rumunsku. Teraz, keď odvtedy ubehlo veľa rokov, sa to všetko zdá jedno.
jednoduché a ľahké, ale koľko sme toho vtedy zažili, vedia len tí, ktorí sami podnikli podobné cesty. Išli sme stále hlbšie do lesa. Bolo ťažké chodiť. Horská cesta bola strmá a veľmi náročná. Zo všetkých strán nás obklopovali vysoké ihličnaté stromy. Všade naokolo bolo ticho. Ani jedna živá duša, žiadne hliadky, žiadni pohraničníci. Rozhodli sme sa dostať na náš najbližší konzulát v Černovice 6 od roku 1944, Černovice. Bogdanovič, ktorý mal známosť, si ešte v Poľsku zabezpečil rumunské vízum, takže mu nič nehrozilo. Bez výzby ma mohli zadržať miestne úrady. Po niekoľkých hodinách cesty nás od hraníc delilo asi 5 kilometrov. Blížili sme sa k nejakej horskej lúke, na ktorej bolo niekoľko domov, a keďže sme boli vyčerpaní a hladní, blížili sa 2 hodiny po obede, rozhodli sme sa vojsť do jednej z chát, oddýchnuť si a niečo zjesť. Okrem toho sme museli zistiť, kde sme a ako ďaleko sú odtiaľto Černovice. Vošli sme do domu, ktorý stál trochu bokom. V typickej horskej chate, pokrytej šindľom, pozostávajúcej z jednej veľkej izby a kuchyne, sme našli majiteľa, jeho manželku a 2 deti. Stačil jediný pohľad na nás, aby sme vedeli, že nie sme odtiaľto. Vyzvetľovali sme im lámanou ukrajinčinou, ktorú tu každý poznal. Dali nám ovčí syr, trochu hominy a mlieko. Po jedle a pár hodinách oddychu vyrážame na cestu. Majiteľ sa dobrovoľne prihlásil, že nás odprevadí na najbližšiu diaľnicu vzdialenú asi 4 km. Tam si môžete prenajať vozík alebo cestovať ďalej po železnici. Do Černovice to bolo asi 80 km. Cestou sa chceli zastaviť v Kliboky, kde Bogdanovičovi bratranci, Skibnevský, vlastnili panstvo. Cestou cez hory pokryté hustým lesom sme išli na diaľnicu. Neprešli sme ani pol kilometra, keď nás pri moste, ktorý sme museli prejsť, zastavila vojenská hliadka. Vo všeobecnosti bola diaľnica plná rumunských vojakov, konvojov, kuchyňať. Boli to Rumuni, ktorí opevnili svoju hranicu. Pred vojenskými orgánmi boli všetky triky márne. Nepriniesli žiadny úžitok, ale pravdepodobne mohli spôsobiť nejaké škody. Preto sme na rovinu povedali, že ideme z Poľska a smerujeme na Černovice a cestou sme sa chceli zastaviť v Kliboky. Panstvo a jeho majitelia boli v okolí známi. Odviedli nás do nejakého domu stojaceho na boku, kde boli ubytovaní rumunskí dôstojníci. Boli sme prijatí slušne. Už sme si na cestovateľov ako my zvykli. Rozhovor prebiehal bez problémov, pretože jeden z nich hovoril dobre po francúzsky a Bogdanovič dobre poznal tento jazyk. Vedel som komunikovať v ruštine, ktorou niekoľko rumunských dôstojníkov hovorilo znesiteľne dobre. O našom výsluchu spísali protokol a uviedli, že sú povinní nás poslať k pluku, majú taký rozkaz. Varovali, že nie sme zatknutí, ale vzhľadom na vyhlásený výnimočný stav musia každého cudzinca zadržať a poslať na výsluch. Dostali sme vojenskú káru spod dôstojníkom a išli sme na veliteľstvo pluku, ktoré sa nachádzalo v malom mestečku vzdialenom 10 km. Tento zvrat udalostí nám asi vyhovoval. Po rozlúčke s dôstojníkmi sme sa posunuli ďalej. Keď sme dorazili do cieľa, bol už večer. Na veliteľstve pluku nás odviedli k služobníčke, ktorá nás po prečítaní hlásenia nasmerovala na dôstojníka, pravdepodobne z rumunskej rozviedky, ktorý zopakoval výsluch. Keď to skončil, vyhlásil, že nás pošlú do Černovca na veliteľstvo divízie, keďže takýto príkaz existuje. Potom nás odviedli do izby, kde boli 2 postele. Dôstojník nariadil, aby boli pri okne a dverách umiestnené stráže. Uviedol, že sme boli zadržaní až do vyšetrovania za nelegálne prekročenie hraníc, ktoré má za následok trestnoprávnu zodpovednosť. Napriek tomu bol nápomocný a slušný. Keď sme povedali, že by sme sa chceli najesť, išiel s nami do reštaurácie. Povedali sme, že nemáme rumunské peniaze, ale len poľské zloté. Spýtal sa, či máme nejaké striebro. Štefan mu ukázal 5 zlatých v striebre. Dôstojník vzal tieto peniaze a dal nám na výmenu 50 lei s tým, že tieto peniaze vystačia nielen na večeru, ale že ešte nejaké ostanú. Ako sa neskôr ukázalo, za 5 zlatých v striebre dávali všade 150 lei. Ale potom sme to nevedeli a boli sme mu vďační. Vošli sme do takmer opustenej reštaurácie. Po večeri sme sa vrátili do našej izby s bezpečnostnou službou. Toto je prvýkrát, čo sme boli takto zadržaní. Bolo to ako zatknutie, ale nás to nerozrušilo. Nálada bola dobrá. Išli sme do postele a do minúty sme tvrdo zaspali. Nikto nás nebudil a nerušil spánok. Na druhý deň sme vstávali asi o 8 ráno. Asi o 10 nám začali pripomínať raňajky. Pýtali sa na náš budúci osud, no bezvýsledne. Nič nám neodpovedali a nikoho nepustili dnu, aby nás videl. Taktiež nebolo možné opustiť miestnosť, stráže to nedovolili. Situácia sa stala neprehľadnou a nepríjemnou. Nakoniec asi o 12 prišiel pod dôstojník a odviedol nás do kancelárie, tej istej, v ktorej nás včera vypočúvali. Dôstojník, s ktorým sme sa navečerali, nás odovzdal desiatníkovi žandárstva s tým, že dnes popoludní nás odvezú do Černovca.
otca. Z tejto správy sme sa veľmi tešili, dúfali sme aspoň v nejakú zmenu. Dokonca sme zabudli na raňajky a necítili sme hlad. Po rozlúčke si žandár zobral dokumenty týkajúce sa nášho prípadu a odišli sme. Desiatník, ktorý nám bol pridelený, bol asi 20-ročný mladík. Aj on mal z cesty do Černovcov radosť. S ním sme zamierili na žandárske stanovište vzdialené 2-3 kilometre. Nikto sa tam o nás nezaujímal. Nechali nás v malej záhradke pri dome a varovali nás, aby sme nikam nechodili. Miesto bolo krásne. Všade naokolo boli skalnaté, takmer kolmé, zalesnené hory. So záujmom sme si prezerali krajinu. Mali sme vyraziť o 5, aby sme do Černovcov dorazili o 7. Náš strážca nás navštívil niekoľkokrát. Kúpil nám chlieb a klobásu a už sa o nás nijako zvlášť nezaujímal. Keď sme mu povedali, že máme príbuzných v Hlibotovi a chceli by sme ich informovať o našom príchode do Rumunska, nič definitívne neodpovedal, takže sme nevedeli, či bude súhlasiť s pobytom na stanici, aby sme mohli upovedomiť Bogdanovičových príbuzných. Potom sme mu slúbili 50 lej, ak bude súhlasiť, že zostane s nami v Hlibotovi do najbližšieho vlaku. Súhlasil som. Asi o 5 sme išli na železničnú stanicu, ktorá bola veľmi blízko. Strážca si kúpil lístky a išli sme ďalej, pripomínajúc mu sľub, že zostane v Hlibot. Takmer po hodine vlak dorazil do Hlibota. Spolu so žandárom sme vystúpili z koča a vydali sa smerom k usadlosti, ležiacej kilometer od stanice. Vošli sme do starého kaštieľa, ktorý sa nachádzal uprostred veľkého parku, pričom pred domom sme nechali strážcu. V ústrety nám vybehli dve slečny. Jedna, veľmi mladé dievča, takmer tínedžerka, s dlhými ľanovými blond vrkočmi, tmavej pleti, takmer ako Zosia z Pantadeus 7, Báseňa, Mickievicza. Druhá, o niečo staršia, je Christina. Keď sestry spoznali Stefana, mali z neho veľkú radosť. Bol som tiež srdečne privítaný. Vyšli sme na poschodie, kde nám bola predstavená domáca pani. V dome bolo celkom živo. Prišlo veľa hostí príbuzných a priateľov. Od pani Kristíny sme sa dozvedeli, že môžeme pokojne ísť do Černovcov, keďže ich dom má výborné vzťahy s úradmi a nič nám nehrozí. Sľúbila, že nás bude zajtra sledovať a o všetkom bude informovať konzula Bujnovského, ktorého bydlisko bolo v Černoviciach. Christina ubezpečila, že sa o nás sama postará. Ako som sa neskôr dozvedel, bola to veľmi výkonná dievčina, plná energie a pripravená obetovať sa v prospech Poliakov. Po večeri sme začali uvažovať o odchode, aby sme nezmeškali ďalší vlak do Černovcov. Na stanicu nás sprevádzala pomerne veľká skupina hostí. Žandár dostal sľúbených 50 lej a výdatnú večeru a potešil sa. Do Černovice sme dorazili v nervóznej rannej hodine. Nikam nás nechceli zobrať. Skončilo to tak, že po niekoľkých hodinách blúdenia sme išli prespať do hotela. Na druhý deň nás odviezli do prefektúry. Tu prebiehal ďalší výsluch. Neboli sme obvinení z inej viny ako z nelegálneho prekročenia hraníc. Inžinier Bogdanovič bol okamžite prepustený, pretože mal rumunské vízum, ale povedali mi, že až do procesu, ako všetci ostatní, ktorí nelegálne prekročia hranice, budem držaný vo väzení. Nie je to nič, čo môžete urobiť. Rozlúčil som sa so Štefanom, ktorý sľúbil, že poskytne všetku možnú pomoc od svojej rodiny. Postoj rumunských úradov doteraz nebol nepriateľský, preto som nijak zvlášť neprotestovala. V sprievode dozorcu som zamieril do väznice. Bola to obrovská, ponurá a špinavá budova. Prešiel som niekoľkými chodbami a zákutiami a neprišiel som do kontaktu so žiadnou väzenskou správou. Nič mi nezobrali. Hodinky, vreckový nôž, baterka a ďalšie drobnosti vrátane žiletiek mi zostali. Dozorca otvoril spútané dvere a ja som vošiel do veľkej svetlej cely. Bolo v nej asi 40 ľudí, ako sa neskôr ukázalo, všetci Poliaci zadržaní za nelegálne prekročenie hraníc. Podlaha bola cementová. Pozdĺž stien boli poschodové postele. Privítali ma s výkrikom, že prišiel ďalší súdruh. Bolo tam niekoľko dôstojníkov, dvaja traja úradníci, ale väčšina z nich boli študenti. Spočiatku bol život celkom znesiteľný. Mohli spať bez obmedzenia, krmili ich trikrát denne, ale toto jedlo takmer nikto nejedol, keďže ho nosili v kadiach ako prasiatka. Navyše, kto chcel, mohol si kúpiť jedlo v akomkoľvek množstve. Dozorca vyberal peniaze a zapisoval, kto čo potrebuje. Občas priniesol aj pivo a víno. Ak niekto nemal peniaze v lei, získaval ich predajom hodiniek a iných vecí a dokonca ich vymienial za poľské zloté. Jedna vec, ktorá nás všetkých strašne znepokojovala, boli vši. Bolo ich tu neskutočné množstvo. Situáciu ešte zhoršil nedostatok vody. Vo všeobecnosti boli hygienické podmienky hrozné. Na druhý deň môjho pobytu vo väzení som mal stretnutie s konzulom Bujnovským, ktorému už Bogdanovič oznámil, že som kuriér smerujúci do Paríža a že som vo väzení. Zdvorilý a vecný konzul sa spýtal, či som naozaj kuriér, od koho a komu. Všetko som mu povedal, požiadal som ho, aby prejavil záujem a pomohol mu dostať sa do cieľa. Požiadal ma, aby som bol čo najrýchlejšie
najskorejšie prepustený z väzenia. Konzul prisľúbil svoj príhovor a varoval, že to všetko môže trvať niekoľko dní. Pýtal sa, či niečo nepotrebujem, v akých podmienkach nás držiať. Po polhodinovom rozhovore sme sa rozišli a ja som sa vrátil do cely. Každý deň prišlo do väznice niekoľko ľudí. Cela bola preplnená. Niekoľko dní po rozhovore s konzulom ma zavolali na chodbu. Štefan tam bol s nejakým pánom, ktorý sa predstavil ako inžinier Freiman. Štefan mi povedal, že dozorcu podplatili a súhlasil, že ma pustí na pár hodín do mesta. Túto správu som privítal s radosťou. V aute, ktoré šoféroval inžinier Freiman, sme išli k nemu domov. Štefan mi vysvetlil, že inžinier je jeho dobrý priateľ a môže nám byť na týchto miestach užitočný. Teraz mi pripravuje potrebné dokumenty na cestu. Poskytol som potrebné informácie do pasu, ktorý chceli, aby som dostal na konzuláte. Štefan sa ma neuveriteľne dotkol a ponúkol, že pôjde do väzenia na miesto mňa, kým ja vybavím papiere súvisiace s ďalšou cestou. Ale takú ponuku som neprijal. Dozorca nás veľmi rád videl, upokojil sa, že nebude mať problémy s nadriadenými a my sme mali záujem mať vlastného dozorcu. To by mohlo byť užitočné v budúcnosti. Čakali sme na súd, ale prípad sa naťahoval. Prešiel týždeň a v cele už bolo takmer 60 ľudí. Jeden deň pred obedom nám úplne nečakane oznámili, že všetci odchádzame, ale nepovedali kde. O minútu neskôr sa ponúkli, že zoberú všetky veci a vyjdú na chodbu. Na chodbe nám nejaký úradník z konzulátu oznámil, že vstupujeme do opatery konzula, ktorý dal záruku, že nikto z nás neutečie. Keďže poznali našu ťažkú situáciu a útrapy, ktorým sme vystavení, údajne nám pripravili špeciálne izby, veľmi pohodlné a práve tam sa pohybujeme. Predtým by sme sa však mali umyť a oblečenie by sme si mali vydezinfikovať. Tento vývoj udalostí nás veľmi potešil. Po kúpeli a dezinfekcii oblečenia nás odviedli do domu, kde na chodbách sídlili rumunské stráže a v jednej z miestností pracoval zástupca konzulátu. Úradník nás zaviedol do troch veľkých sál, ktoré sme mali k dispozícii. Každá mala asi 40 postelí. Čistá posteľ, vaňa priamo tam a dď. Dokonca aj knižnica bola poskytnutá pre naše použitie. Jedným slovom, všetko vybavenie je takmer ako v penzióne. Ubytovali sme sa spokojní. Teoreticky nebolo dovolené opustiť náš nový kláštor, ale prakticky každý odišiel bez obmedzení. Zároveň boli oficiálne povolené návštevy bez akýchkoľvek výhrad a obmedzení. Medzitým úradník z konzulátu vybavoval naše pasové záležitosti. V celej tejto záležitosti bola veľká účasť konzula Bujnovského, ktorý sa o nás staral nielen ako úradník, ale predovšetkým ako človek, ktorý dobre chápal nešťastie svojho krajana. Považoval za zbytočné držať nás v rumunských väzniciach len preto, že sme sa chceli dostať k formujúcim sa jednotkám poľskej armády. Musím priznať, že za celý svoj život som nestretol iného úradníka, ktorý by tak ľudsky chápal svoje povinnosti, ktorý by neslúžil, ale veci riešil srdcom. Manželka konzula bola pre nás ako dobrá víla. Mária mala na každú dámu milé slovo, vedela utešiť, poradiť, dať pokyny, hľadala známych, o všetkom premýšľala, o všetko sa postarala. Ukázala veľa energie a zároveň mala taký ženský šarm, že všetkých odzbrojila a pritiahla k srdcu. Z času na čas nás navštívili inžinier Freiman a konzulárny poradca Fruhling. Štefan prichádzal často, niekedy aj viackrát za deň. Tak prešiel ďalší týždeň a konečne prišiel súdny deň. Do rokovacej sály nás priviedli 20. Bol tam sudca a prokurátor, ktorí nás obvinili a právnik, ktorý nás mal obhajovať. Bolo jasné, že prokurátor, hoci nás obvinil, robil to skôr z povinnosti. Svoj prejav postavil na tom, že špecifické podmienky nás prinútili prekročiť hranice. Toto predpokladalo poľahčujúce okolnosti. Bolo zrejmé, že nie sme zločinci, ale pre poriadok a rešpektovanie zákona sme boli potrestaní. Obhajca apeloval na súd, aby vzal do úvahy tragédiu, ktorú sme prežívali v tak neuveriteľne ťažkej chvíli a požiadal nás o oslobodenie od trestu. Nič sa nás nepýtali. Po prezentáciách strán súd vyniesol rozsudok, v ktorom každého z nás odsúdil na 4 týždne odňatia slobody s prihliadnutím na vyšetrovaciu väzbu. Trest sme si museli odpíkať v rovnakých priestoroch a za rovnakých podmienok. Keď som sa vrátil zo súdnej siene na svoje miesto, spýtal som sa našej opatrovníčky, pani Márie, či tu naozaj mám ešte 2 týždne sedieť. Manželka konzula odpovedala, že by som tu nemal byť ani minútu a môžem okamžite opustiť tieto priestory, pretože moje dokumenty sú už pripravené. V ten istý deň sme boli pozvaní k pánovi Bujnovskému na obed a na druhý deň skoro ráno sme zamierili vlakom do Bukurešti. Prišli sme tam večer. Naše doklady boli v poriadku, no nemali sme požadované špeciálne povolenie na pobyt v hlavnom meste. Mal byť získaný z prefektúry. Bez takéhoto povolenia bol pobyt v meste nebezpečný a zaťažujúci. Mohli by nás znova zatknúť a dokonca skončiť v jednom z vojenských koncentračných táborov. Išli sme za generálnym konzulom v Bukurešti, pánom
Mikuckým, aby sme sa porozprávali o našich ťažkostiach. Starší, sivovlasý pán, slušný, s veľmi inteligentnými očami, nám prejavil veľa dobrej vôle a porozumenia. Zdieľajúc naše obavy, prikázal nám pripraviť dve lôžka a ráno poslal úradníka, aby vydal povolenie na prechodný pobyt v Bukurešti. Okolo 11. dopoludnia som išiel k vojenskému ataše, podplukovníkovi Tadeuszovi Zakrzeuskému. Ataše sa ku mne správal nepekne. Nepáčilo sa mi, že niektorí kuriéri smerovali ku generálovi Sikorskému. Prečo ísť do Sikorského, keď sú tu všetky najvyššie vojenské a civilné autority? Moju cestu do Francúzska považovali za úplne zbytočnú. Chceli, aby som im všetko oznámila oni, ak to budú považovať za potrebné, sami odovzdajú túto správu vrchnému veleniu. Odpovedal som, že mám rozkaz odovzdať všetko osobne vrchnému veliteľovi a ako vojak musím tento rozkaz vykonať. Môj partner, dôstojník v civilnom obleku, stratil nervy a začal mi prednášať o tom, kto je tu najvyššia autorita a kto môže rozkazovať. Po dlhej výmene názorov na túto vec, za sprievodu sladkých a poučných slov, na záver, neviem akým zázrakom, možno sa ma chcel zbaviť, sľúbil, že vybaví víza a odlet. Musel som podať písomnú správu o tom, ku komu idem a na aký obchod. Táto požiadavka bola nezákonná, bolo to právo najsilnejšieho. Keď som o niekoľko dní prišiel znova, prijal ma podplukovník Zakševský. Uviedol, že generál Sikorský bol o všetkom informovaný telegramom a keďže kuriéri chodia do Paríža každých pár dní, moja cesta nie je potrebná. Znova som zopakoval, že som dostal príkaz a som povinný ho vykonať. Po krátkej úvahe ma podplukovník pozval, aby som sa o pár dní objavil. V mojom odchode som nevidel žiadne prekážky, pretože som vedel, že do Francúzska odchádza 30-40 ľudí denne, preto som mohol odísť aj ja. Prešiel však týždeň a víza sme ešte nedostali. Bolo ťažké pochopiť toto oneskorenie. Ešte som nechápal vypočítavé hry a intrigy vyšších dôstojníkov. Prvé lekcie v tomto smere som dostal až v Bukurešti. Neskôr som sa dozvedel, že ťažkosti spôsobilo 2. spravodajské oddelenie generálneho štábu poľskej armády, ktoré tiež viedlo boj proti revolučnému robotníckému hnutiu. Dôstojníci a zamestnanci tohto oddelenia sa nazývali Doujkazhy. Oddelenie vedené plukovníkom Vende, ktorý sa snažil zabrániť Sikorskému nadviazať styky s Poľskom. Bez čakania na víza som išiel na ambasádu. Nenašiel som veľvyslanca Rachinského. Nahradil ho prvý poradca Poninský. Našťastie tu bol radca Szczesny Zalewski, ktorého som poznal pred vojnou. Do nášho pluku prišiel so správami o hospodárení krajiny. Tieto otázky ma zaujímali a viackrát medzi nami vznikli spory. Zalewski ma okamžite spoznal a ponúkol svoju pomoc. Keď sa vojenského ataše spýtal na môj prípad, s úsmevom povedal, že o 2 dni budem mať všetky potrebné víza. Vysvetlil, že v ataše sa ľudia s ambíciami, tvrdohlaví, neradi obchádzajú. Vo väčšine prípadov radšej prekážajú ako pomáhajú. Okrem toho väčšinou sledujú svoje zákulisné záujmy. Mediácia je určená len vedúcim pracovníkom, zamestnancom druhého oddelenia a pod. O 2 dni som dostal všetky potrebné cestovné víza a na odporúčanie poradcu Zalewského som išiel nie vlakom, ale autom. Dali mi nádherné auto Cadillac, na ktorom maršal Ritz Migli zvyčajne jazdil v Paríži. Po mojom príchode do Paríža sa auta zmocnil vrchný veliteľ generál Sikorský. Toto auto začal používať neustále. Život v Bukurešti bol úplne iný ako v Černovej a určite veľmi vzdialený od toho, ktorý som nechal v Lvove. V Bukurešti sa všetci bavili, všetci šaleli. Hotely, reštaurácie, kaviarne boli preplnené. Tanečné sály fungovali ako obvykle, bridge prekvital ako v lepších časoch. Po večeroch sa vystrojené dámy a rovnako elegantní muži schádzali v sálach reštaurácií, kde sa zabávali a popíjali. Naše dámy, manželky hodnostárov, civilných aj vojenských, sa zabávali vo všetkých kaviarniach a mnohých tanečných sálach všetky v diamantoch, oblečené, pomádované, s výstrihom do pása vpredu aj vzadu, boli nadšené v náručí svojich partnerov, najmä dôstojníkov rumunskej armády. Veľa alkoholu a nové, neznáme prostredie dali podnet na uvoľnenosť. Všetci naokolo tancovali, bavili sa a veselili, ako by sa nič nestalo, ako by sa sem títo ľudia prišli na letnú dovolenku len zabaviť, zabaviť a ešte raz zabávať, až sa zbláznia. S prácou pre spoločnú vec tu všetko vyzeralo inak ako v Černoviciach. Medzi poľskými emigrantmi vládol skupinovosť a sektárstvo. Každý myslel len na seba a jeden druhého považoval za nepriateľa, ktorého treba zničiť. Klebety a ohováranie sa neustále objavovali a slúžili ako bojové zbrane. Veľvyslanectvo, konzulát a vojenský ataše konali každý samostatne. Všade vládla samospráva a prekvitalo mecenášstvo. Obrázok by bol jednostranný, keby som videl iba toto. Boli tu ľudia pripravení na seba obetovanie, plní entuziazmu, dychtiví bojovať, ktorí sa chceli akýmkoľvek spôsobom dostať do Francúzska, aby sa zaradili do radov bojovníkov a nelenili.
zabili, boli to však najmä neznámi ľudia, zvyčajne nazývaní nižšie triedy a nie vedenie, ktoré zastávalo vysoké a čestné funkcie. Keď som dostal dokumenty pre seba a auto, išiel som vojenskému ataše ohlásiť svoj odchod. Ukázal dokumenty a požiadal ma, aby mi dal cestu priamo do Paríža. Tentoraz mi neprekážali. Podplukovník Zakzheusky dal pokyny náčelníkovi štábu vrchného velenia plukovníkovi Kendzerovi. Po rozlúčke s našimi priateľmi sme 19. novembra 1939 spolu so Stefanom Bogdanovičom a nejakým pánom, ktorého priezvisko si nepamätám, a dve dámy, Helena Novoselskaja a Janina Brzeska, nastúpili do auta. Dámy boli predstaviteľkami práve tej malej skupiny žien, ktoré chceli pracovať pre spoločnú vec a znášať všetky ťažkosti. Obaja boli veľmi milí, príťažliví a plní nadšenia. Od prvého dňa pobytu v Bukurešti boli z tohto veľkomesta znechutení a chceli si ako každý poctivý Poliak splniť svoju povinnosť až do konca. O 10. večer sme vyrazili z Bukurešti. Auto išlo skvele. Cestovali sme do ďalekého neznáma. Na druhý deň sme prekročili rumunsko-juhoslovanskú hranicu. V najkrajších horách Juhoslávie už napadol sneh, ktorý nám narobil trochu problémov. Prešli sme cez Belehrad, Záhreb a večer 22. novembra sa pred nami rozprestierala nezabudnutelná, pôvabná krajina Terstu, osvetlená myriádami lámb, doslova topiacich sa v ohnivom mori v údolí na úpetí hôr, priamo nad morom. Prespali sme v Terste a na druhý deň sme sa cez Benátky, stredné Taliansko a Taliansku rivieru dostali k francúzskym hraniciam, odkiaľ sme do Paríža poslali telegram o našom príchode. Ráno prišla odpoveď, že najvyšší vrchný veliteľ je v Londýne, ale prikázal mi, aby som sa hlásil priamo v Paríži. Vydali sme sa na ďalšiu cestu cez Marseille a večer toho istého dňa sme dorazili do Paríža. Prvý cieľ mojej cesty bol splnený. V Paríži sme bývali v malom, čistom hoteli na Boulevard Gaussmann. Na druhý deň, skoro ráno, oddýchnutý po únavnej a nabitej ceste dojmov, som sa vybral do mesta, aby som našiel sídlo našich úradov. Vláda a vrchné velenie vtedy sídlili v krásnom hoteli Regina, takmer v srdci Paríža, vedľa Louvru a paláca Concordia, neďaleko stĺpa Vendôme. Pred hotelom bol malý pamätník Johanky Zarku. V hoteli som sa spýtal, kde sa nachádza náčelník štábu vrchného veliteľstva plukovník Kendzer. Zarazil ma pohľad na tie známe tváre generálov a dôstojníkov z obdobia predseptembrového Poľska, celé toto sanitárne prostredie. Bolo vidieť, že aj tu sa rehabilitácii darí. Na stretnutie s náčelníkom štábu som musel čakať pomerne dlho. Ukázalo sa, že tiež neustále nemali na nič dostatok času. Zvedavo som pozeral na ľudí okolo seba, počúval rozhovory a čiastočne som sa ich zúčastňoval. Banálny rozhovor sa čoskoro zmenil na živú všeobecnú výmenu názorov o Poľsku a septembrovej kampani. Všimol som si, že hoci na septembrovú katastrofu sa ešte nezabudlo, pochopenie jej príčin sa už zreteľne vynára tak v hlavách vtedajšej vlády, ako aj medzi ľuďmi z poľskej spoločnosti, ktorí sa nebáli myslieť na seba. Z diskusie ma vyrušil adjutant náčelníka štábu, ktorý ma zaviedol do svojej kancelárie. Pri stole sedel nízky, pekný, ešte nie starý plukovník. Predstavila som sa mu. Ukázal mi na stoličku, posadili sme sa a plukovník ma zasypal otázkami týkajúcimi sa situácie v Poľsku. Po hodinovom rozhovore sa ponúkol, že napíše podrobnú správu. Varoval ma, že sa po jeho návrate z Londýna ohlásim vrchnému veliteľovi a generálovi Soznkovskému, ministrovi poľských záležitostí. Presný dátum stanovený nebol, no predpokladalo sa, že sa tak stane o 2 až 3 dni. Pri rozlúčke sa plukovník spýtal, ako som sa usadil, či niečo nepotrebujem a kde bývam. Dal mi množstvo návodov a priateľských rád. Počas čakania na prijatie najvyšším vrchným veliteľom som sa prechádzal po Paríži. Takmer každý deň som pozeral na ministerstvo vojenských záležitostí, kde pôsobil najvyšší vrchný veliteľ. Chcel som čo najbližšie spoznať jeho okolie. Takto som čoraz viac spoznával ľudí z vlády a hlavného sídla, ako aj zo sikorského najbližšieho okolia. Pozrel sa zblízka na ľudí a ich prácu. Reportáž som napísal už dávno a takmer týždeň som mal možnosť komplexne pozorovať dianie okolo mňa. Predstavte si moje prekvapenie, keď som počas rozhovoru s náčelníkom druhého veliteľstva podplukovníkom Tadeuszom Vasileuským uvidel na jeho stole moju doslovne prepísanú správu, podpísanú ním a adresovanú ministrovi Soznkovskému. Ako poručík som bol zrejme príliš malý muž na to, aby som podpísal svoju správu. S rozhorčením som sledoval, ako naša emigrácia bezprostredne po porážke zostala tvrdohlavá. Videl som opäť ľudí, ktorí sa vznášali okolo štátneho krmidla, ktorí sa skompromitovali tým, že sa podieľali na jednej z najhanebnejších porážok v našej histórii. Takéto vzťahy vo vtedajšej situácii nasvedčovali tomu, že naši lídri a lídri opäť nedorástli na úroveň úloh, ktoré pred nimi stáli a ktoré bolo potrebné na každom kroku bezodkladne riešiť, aby sa zachránilo Poľsko a jeho budúcnosť. Keď som študoval
študoval vzťahy v poľskej emigrácii, nakoniec som sa dočkal prijatia Sosnkovského 1. decembra. Sosnkovského som predtým nepoznal. Nikdy som ho v Poľsku nevidel a nikdy som s ním neprišiel do kontaktu. Poznal som ho len z počutia a z tlače. Predpokladalo sa, že za ním pôjdem v sprievode dôstojníkov jeho veliteľstva, plukovníka Baginského a plukovníka Demela. Povedali mi, že generál sa bude pýtať na situáciu v Poľsku. Pri príprave na túto návštevu som si robil poznámky a organizoval záležitosti, aby som sa mohol vrátiť do Poľska s najpresnejšími pokynmi od vlády. Večer okolo 8. som dorazil do sídla Sosnkovského. Svoj príchod nahlásil strážnikovi. Zaviedli ma do veľkej sály, kde 6 ľudí súrne niečo prepisovalo na písacích strojoch. Mal som tu počkať. Sadla som si a myslela som si, že ako vždy budem musieť hodiny čakať. Tento raz to dopadlo inak. O minútu ma pozvali do vedľajšej miestnosti, v ktorej už boli plukovník Baginský a Demel. O pár minút vošiel do miestnosti vysoký reprezentatívny starší pán v civilnom obleku. Podľa pohybov ho bolo možné identifikovať ako vojenského muža. Postavili sme sa, aby sme ho pozdravili. Bol to generál Sosnkovský. Keď som sa predstavil, sadli sme si za stôl. Sedel som oproti Sosnkovskému. Pozrel som sa na ňoho zblízka. Bol takmer celý sivý. Spokojnej, peknej tváre vyzerali tmavé, matné, akoby veľmi unavené oči. Začal sa rozhovor medzi mnou a generálom. Obaja plukovníci boli len jeho nemými svedkami. Po mojej vyčerpávajúcej správe o Poľsku a jeho potrebách sme prešli k otázkam, ktoré podľa môjho názoru generála najviac zaujímali. Čo hovoria v Poľsku na septembrovú kampaň? Spýtal sa. Čo hovoria na obranu hlavného mesta? Nebola to Varšavy škoda? Na otázky som jednu po druhej odpovedal tak, ako sa o tom hovorilo v Poľsku, že všetci boli pobúrení správaním tých, ktorí sú pri moci, reorganizácia, vláda a vojenské orgány, že všetci boli strašne sklamaní, spomenuli si na urážku spôsobenú im a nechceli odpustiť, že Varšava ctí svojich obrancov a ich hrdinov. To je pravda, tiež som sa nedokázal vyrovnať s existujúcim poriadkom v Poľsku, odpovedal generál, ale čo som mohol robiť? Povzbudený týmto postojom generála, vidiac, čo sa deje všade naokolo a kto opäť berie opraty vlády do svojich rúk, som v prítomnosti plukovníkov vyhlásil, že septembrová katastrofa bola len prirodzeným dôsledkom toho, čo sa stalo v Poľsku pred septembrom. Náš rozhovor trval viac ako hodinu. Keď som sa lúčil, generál povedal, že o pár dní mám byť opäť u neho a pozajtra sa mám hlásiť u vrchného veliteľa generála Sikorského. Rozlúčka snáď dopadla aj srdečne. 2. decembra asi o 10. hodine som prišiel do hotela Regina na recepciu vrchného veliteľa. Prijal ma vedúci jeho kancelárie major Borkovský. Pozdravil ho a povedal, že bude musieť chvíľu počkať, keďže generál je stále zaneprázdnený. O niekoľko minút vyšiel zo Sikorského kancelárie predseda ľudového hnutia Tadeusz Bielecký a za ním sa vo dverách objavil Sikorský. Major Borkovský informoval. Pán generál, vyslanec z Poľska. Chcel som sa mu hlásiť, ale Sikorský ma prerušil a rukou naznačil, aby som ho nasledoval do kancelárie. Prečítal som si vašu správu, po týchto slovách mi podal ruku, ukázal na stoličku a posadil sa za stôl. Až teraz som sa mohol pokojne sústrediť a pozbierať si myšlienky. Mohol by som sa bližšie pozrieť na osobu najvyššieho vrchného veliteľa a premiéra. Ticho pokračovalo 2 minúty. S veľkým záujmom som pozeral na Sikorského. V roku 1926 generál Sikorský, vtedajší veliteľ Lvovského vojenského okruhu, Pilsudského nenasledoval a neponáhľal sa mu na pomoc. Existovali dokonca vážne obavy, že by sa mohol v budúcnosti postaviť proti Pilsudského moci. V tejto súvislosti bol Sikorský odvolaný z velenia okresu a bol nútený opustiť Poľsko, aby nezdieľal osud generála Zagurského, ktorý bol zabitý za nejasných okolností, alebo generála Rozvadovského, ktorý strávil 2 roky vo väzení vo Vilne a potom 6 mesiacov po prepustení zosnulého. Sikorský odišiel do Francúzska a žil tam a aktívne sa podieľal na spoločenskom a politickom živote. V roku 1938 sa chcel vrátiť do Poľska na trvalý pobyt, ale vtedajší premiér generál Skladovský mu to odmietol s tým, že nemá dostatok polície na stráženie osoby generála Sikorského. Sikorský mi o tom osobne povedal. V roku 1939, hneď po začiatku vojny, sa vrátil do Poľska a obrátil sa na maršala Ritz-Smigliho so žiadosťou, aby ho poveril velením nejakej formácie. Chcel ísť na front a bojovať. Maršál odmietol, Sikorský sa vrátil do Paríža. Sikorský bol priemernej výšky, s pomerne veľkou tvárou, s vysokým a mierne vypuklým čelom. Oči sú modré, rýchle, veľmi živé, čo naznačuje jeho inteligenciu. Oblečený bol v tmavej civilnej bunde a o niečo svetlejších nohaviciach. Z generálovho výzoru sála solidnosť a energia. Vytrvalosť a vôľa boli badateľné. Aký obrovský rozdiel bol medzi týmito dvoma generálmi, Sikorským a Sosnkovským. Sosnkovského, letargického,
Chýrneho okolnosti jednoznačne zlomili a Sikorský bol plný entuziasmu, energie a chuti konať. Najvyšší vrchný veliteľ začal klásť otázky o situácii v Poľsku a životných podmienkach. Povedal, že sa snaží zorganizovať pomoc pre Poľsko, že žije s jedinou myšlienkou, ako jej pomôcť, a robí v tomto smere všetko možné, ale kým táto pomoc príde, prejde ešte veľa času. Náš rozhovor trval takmer 40 minút. Sikorský sa ponáhľal, niekoľko ľudí, s ktorými sa dohodol, už čakalo, kým na nich príde rad v miestnosti pre pobočníkov. Na záver mi povedal, nechávam ťa k dispozícii, o 2 alebo 3 dní prídeš ku mne. Pripomenul som mu, že som povinný vrátiť sa do Poľska, keďže som sem prišiel len preto, aby som dostal jeho rozkazy a pokyny. Áno, viem, prerušil ma, ale zatiaľ si ťa nechám pri sebe. Nemám ľudí, ale uvidíme neskôr. Keď sa budeš chcieť vrátiť, pustím ťa, potriasol mi rukou, čím dal najavo, že rozhovor sa skončil. Bol som vyslaný do Sikorského kancelárie na špeciálnu prácu o poľských otázkach. Mal som pomerne veľa voľného času. Spoznal som čoraz viac ľudí z vlády, známych osobností, ktorí sa aktívne podieľali na vtedajšom politickom živote Poľska. Takto som sa stretol s ministrom Marianom Sejdom, Stanislavom Kotom, Augustom Zalesským, generálplukovníkom Jozefom Hallerom, ktorého som poznal pred vojnou, a generálom Zheligovským. Pri viacerých príležitostiach som sa stretol s biskupom Gavlinom, generálom Kukelom a generálom Modelským. Spomedzi civilistov som stretol kňaza rektora Cegielku, právnika Bitnera, Xaveriho Prúzzinského, Tadeusz Zabieleckého, Cad Mackievicza, Sofiu Zaleuskú a množstvo ďalších ľudí. Pri stretnutiach s kolegami som viedol rozhovory na aktuálne témy, ktoré sa týkali najmä poľských záležitostí v samotnom Poľsku aj v zahraničí. Veľa vecí, ktoré sme videli zblízka, naplňalo nás, mladých dôstojníkov, obavami a obavami o budúcnosť. Keď som začal pracovať, rozhodol som sa zapojiť do spolupráce mladých ľudí. Mal som v úmysle inšpirovať vedúcich, aby sa spoliehali na mladých dôstojníkov, schopných ľudí, ktorých sme mali veľa. Boli to energickí chlapi, pripravení obetovať sa, nenakazení servilnosťou, horkosťou a sklamaním, túžiacich slúžiť Poľsku. Keď som v novembri 1939 prišiel do Paríža, nadobudol som presvedčenie, že v novej Sikorského vláde majú najväčší hlas sanitárni dvojníci, ktorých celý aparát zostal na západe nedotknutý, ako aj vyšší sanitárni dôstojníci, ktorí sa postupne, ale vytrvalo, vďaka svojim vysokým vojenským hodnostiam a známostiam, zavďačili do Sikorského veliteľstva. Jeden z najdôležitejších a najvýznamnejších úsekov práce, aktivity v Poľsku, bol zverený Soznkovskému a reorganizácia, ktorá priviedla krajinu k septembrovej katastrofe, nielenže nebola braná na zodpovednosť za svoje machinácie, ale začala kráľovať, znova a znova brať všetko do vlastných rúk. Začal som potom spájať mladých dôstojníkov, ktorí mali na reorganizáciu a predseptembrový režim rovnaké názory ako ja. Po rozhovoroch s kapitánom Maciejom Kalenkievicom, Janom Gurským, Zdzislavom Tulodzeckým, Jadzvinským a mnohými ďalšími som začal vytvárať skupinu mladých ľudí. Neviem, kto dal toto meno, možno rehabilitačná dvojka, alebo možno sám Sikorský, ktorý o nás dobre vedel aj priamo odo mňa, aj od svojich generálov Modelského a Paškeviča, ktorí v jeho mene často prichádzali na naše stretnutia. V každom prípade nám toto meno utkvelo a postupom času sa celkom preslávilo. Nevytvorili sme žiadnu organizáciu v užšom zmysle s jej vlastnou chartou. Mali sme záujem len držať spolu a pomôcť Sikorskému. Zišli sme sa hlavne v mojom byte, na ulici Rivoli 178, nedaleko hotela Regina. Na stretnutiach sa diskutovalo o otázkach politickej situácie, pomoci Poľsku a spolupráci so Sikorským. Takéto stretnutia boli spravidla otvorené a mohol sa ich zúčastniť ktokoľvek. O niekoľko dní neskôr som sa v súlade s rozkazom opäť zjavil Soznkovskému. Mal som dosť času na to, aby som ho správne zhodnotil a oboznámil sa s jeho tvorbou. Do určitej miery som bol pracovne spojený s jeho oddelením, navyše moji kolegovia kapitáni Kalenkevič a Dževecký boli súčasťou Soznkovského ústredia. Mnohí z našej skupiny, napríklad kapitán Antosevič, poručík Bogdanovič, podporučík Grodzický a ďalší, boli kuriéri cestujúci do Poľska. Soznkovský podľa mňa nemal ani kvapku vôle. V životných situáciách bol úplne bez chrbtice a bezradný, no tvrdohlavý. Staral sa len o svoje pohodlie a všade sa snažil zachovať zdanie slušnosti. Toto ho obzvlášť zaujímalo. Bol zodpovedný za pomájový režim a kompromis našej armády. Toho deprimovalo a ovplyvnilo jeho správanie a rozhodnutia. Bol som tiež presvedčený, že sa potvrdila mienka o Soznkovskom, rozšírená v Poľsku. Pilsudského najbližší priateľ a spolubojovník už od čias légií Soznkovský sa v Poľsku tešil veľkej úcte len vďaka nemu, dostával najvyššie funkcie a čestné tituly vo vojenskej hierarchii. Keď však prišla hodina májovej skúšky, Soznkovský
nesplnil nádeje, ktoré sa do neho vkladali, a tak sa rok 1926 stal prelomovým v jeho živote. Nezobral žiadnu úlohu v prevrate organizovanom Pilsudským. Soznkovskému jednoducho chýbalo odhodlanie. Nevedel, na ktorú stranu sa má postaviť. Vojakova česť, o ktorej toľko hovoril medzi dôstojníkmi okolo seba, prísaha zložená prezidentovi, vyžadovala, aby sa postavil na stranu prezidenta Poľsko-Litovského spoločenstva. Ale Pilsudskému odporovať nemohol. Toto bolo mimo charakteru. Pilsudskému dlžil priveľa za všetko, čo v živote dosiahol. Soznkovský si chcel ako veliteľ zboru v Poznani zachovať zdanie slušnosti, na ktorej mu najviac záležalo, a zinscenoval samovraždu. Uzdravený a omilostený sa neskôr zúčastnil na asanačných vládach ako jeden z najvyšších vojenských predstaviteľov. Bol ozdobou a povinným účastníkom všetkých vysokých schôdzí a poľovačiek. Po Pilsudského smrti v roku 1935 boli jeho nádeje na získanie maršalského palcátu zmarené, pretože dvorná kamarila vedená Vieniavou Dlugoszewským udelila palcát Rydzovi Smiglimu, ktorý sa tešil veľkej sympatii prezidenta. Soznkovský bol urazený prezidentom aj Rydzom Smiglim, ale to bolo len navonok a nevyplývalo to z rozdielných názorov na spôsoby a formu vlády v Poľsku, ale z pocitu nevôle, pretože Soznkovský sa považoval za duchovného vykonávateľa maršala Pilsudského. To Soznkovskému vo Francúzsku nebránilo v tom, aby sa usilovne snažil zdôrazniť, že nie je zástancom predseptembrového režimu a bol ním takmer prenasledovaný. Tvrdil, že vraj videl frašku a chaos, ktorý sa u nás deje, a len z vysokých pohnútok proti tomu aktívne nevystupoval. Ťažko sa mu v podstate vyzvetľovalo, prečo vlastne nesúhlasí s predseptembrovým režimom. Či už preto, že v jeho chápaní nebol dostatočne fašistický alebo dostatočne demokratický. S najväčšou pravdepodobnosťou je to preto, že v tomto režime nehral rozhodujúcu úlohu. V každom prípade je jasné len jedno. Nebol schopný ani odporu, ani protestu. A teraz bol oporou všetkého, čo sa stalo pred septembrom. Ako si v prvých 10 decembrových dňoch, keď som opäť prišiel so správou k Soznkovskému, ma prijal vo svojej kancelárii v Regine. Rozprávali sme sa viac ako hodinu. Vyjadril som generálovi svoje myšlienky o situácii v Poľsku. Práve v tom čase sme vypracovali pokyny pre podzemné práce v krajine a on to musel schváliť. Všimol som si, že do zodpovedných funkcií boli vymenovaní vyšší dôstojníci, tí, ktorí nemohli obstáť v ťažkých časoch pre krajinu. Na to generál pokojne odpovedal, že budú používať pseudonymy, takže nikto nebude vedieť, kto to je. Všimol som si, že takáto pozícia by mohla veci poškodiť, najmä ak vezmeme do úvahy, že už tu boli ťažkosti kvôli zlej organizácii hraničných priechodov. Generál otvorene vyhlásil, že zodpovedných postov je v zahraničí tak málo. Bol som prekvapený týmto prístupom. Soznkovského nevedomosť a ústretovosť boli také veľké, že ich nemožno pochopiť, tým menej odpustiť. Soznkovský sa mi začal sťažovať na rozkaz, v prvom rade na súčasnú vládu a sídlo najvyššieho vrchného veliteľa. Hovoril o nedostatočnej koordinácii medzi ním a Sikorským, medzi jeho dôstojníkmi a Sikorského dôstojníkmi. Soznkovský zdôraznil nedostatok vzájomnej dôvery a ťažkosti, ktoré to spôsobilo. Hovoril o náročnosti pri výbere ľudí na rôzne významné pozície. Aj keď podľa neho existuje písomná dohoda o rozdelení funkcií a spolupráci, ako aj o obmedzení možnosti personálnych zmien. Napodiv, ale táto konkrétna okolnosť obsahovala okrem pozitívnych aj negatívne aspekty. Soznkovský jasne povedal, že všetko je zlé, keďže nebol vymenovaný za prezidenta. Podľa jeho názoru by bolo všetko inak. Mal by väčšiu slobodu konania, no ako to už býva, je zviazaný a odsunutý do úzadia. Po kampani v septembri 1939 bol Soznkovský azda najpravdepodobnejším kandidátom na prezidenta Poľsko-Litovského spoločenstva. Do Paríža však prišiel neskoro. Po neúspešnom vymenovaní generála Vieniavy Dlugoszewského do prezidentského úradu v Paríži sa stal prezidentom Vladislav Radskievic. Spýtal som sa generála, čo sa stalo s Vieniavom a prečo odmietol predsedníctvo. Nebol to on, kto odmietol, odpovedal generál. Bol nútený odmietnúť, pretože predstavitelia iných štátov, najmä Francúzska, nesúhlasili s jeho kandidatúrou. Francúzsky veľvyslanec dôrazne vyhlásil, že jeho vláda Vieniavu neuznala. Soznkovský tiež dodal, že to bola Sikorského práca a že vo všeobecnosti boli problémy s postom prezidenta. Najprv chceli, aby sa prezidentom stal kardinál Hlond. A vlastne všetci s touto kandidatúrou súhlasili. Z neznámych dôvodov by sa však tento projekt nerealizoval, pokračoval Soznkovský. Vieniava navrhol sám prezident Moscicky. S prihliadnutím na želania francúzskej vlády bol Rachkevich zvolený za prezidenta. Prišiel som do Paríža, keď sa opäť objavilo zjednávanie o tomto príspevku. Tentoraz som sám nesúhlasil s jeho prijatím, povedal generál. Pretože zvonku by sa mohlo zdať, že Poľsko mení prezidentov ako rukavice.
vymeniť troch prezidentov v priebehu mesiaca nebol dobrý nápad. Súhlasil som, povedal Sosnkovský, že príjmem iba post podpredsedu s vyhliadkou stať sa po nejakom čase prezidentom. Sosnovský bol menovaný štátnym ministrom pre poľské záležitosti a vrchným veliteľom podzemnej domácej armády 9, domáca armáda v rokoch 1942-45, konal pod vedením poľskej emigrantskej vlády v Poľsku okupovanom nacistickým Nemeckom, ktoré bolo potrebné zorganizovať. Vo Francúzsku začal Sosnkovský okamžite hrať vedúcu úlohu. Bolo úplne jasné, že ho potrebujú pohlavári starého režimu, ktorí od začiatku chceli Sikorského za každú cenu zlikvidovať. Boj proti nemu sa viedol asanáciou ešte pred zostavením emigrantskej vlády vo Francúzsku. Nevedela sa vyrovnať s tým, že Sikorský po odchode z armády v roku 1926 neniesol žiadnu zodpovednosť za udalosti v Poľsku. Reorganizácia postavila Sosnkovského ako akúsi protiváhu k Sikorskému. Priorita bola uznaná pre Poľsko. Mysleli si, Poľsko rozhodne o všetkom. Všetko v krajine by mali organizovať ruky reorganizačnej agentúry, ktorá má záujem eliminovať Sikorského vplyv. Z rovnakého dôvodu sa velenie podzemnej armády v Poľsku malo skladať iba zo zástupcov sanitácie, zo spoľahlivých a lojálnych ľudí. Zároveň podľa výpočtov reorganizácie emigrácia nemohla hrať vážnu úlohu, ako napríklad Hallerová armáda po roku 20. Dočasne mohla byť armáda ponechaná v rukách Sikorského. Stará rehabilitačná stráž začala okolo Sosnkovského vytvárať novú legendu. Vytrubovali o jeho hrdinských bitkách v septembri, čo na ňo veľmi zapôsobilo. Všetci v tomto súbore vzájomnej adorácie boli teda spokojní sami so sebou. Plukovníci Sosnkovského čoraz tesnejšie obklopovali a podriadovali ich vplyvu, cítiac v ňom silnú podporu. Zo svojej strany ich kompenzoval postami v Poľsku aj v zahraničí. Tento jednotný kruh začal stále jasnejšie a systematickejšie viesť ofenzívu proti Sikorskému. Po nejakom čase som Sikorského navštívil druhý krát. Dobre chápal, čo sa dialo na poľskom súde vo Francúzsku. Keď som prišiel, generál ma prijal v tej istej kancelárii ako minule. Bol oblečený vo vojenskej uniforme. S potešením som sa pozrel na jeho postavu, bolo v nej toľko mladistvého temperamentu a jednoduchosti. Po pozdrave sa vrchný veliteľ vrátil k nášmu prvému rozhovoru. Pýtal sa na svojich známych a ja som mu povedal Andersovi, že je chorý, je v nemocnici a obracia sa na ňo so žiadosťou, aby ho nejakým diplomatickým spôsobom odvolal z Poľska. Sikorský povedal, že už premýšľalo Andersovi, že ho zatiaľ vymenovali za veliteľa podzemnej armády okresu Krakov pod prezývkou Valigora. V tejto otázke sa Sikorský dokonca pobil so Sosnkovským. Sosnkovský namietal proti tomuto vymenovaniu, ale Sikorský bol presvedčivejší. Keď som Sikorskému povedal, že Anders deklaroval svoju lojalitu a veľmi rád by slúžil pod jeho velením a bol tu blízko neho v Paríži, odpovedal, že by s ním tiež rád spolupracoval, keďže od roku 1926 mali veľa spoločného. Potom boli obaja proti Pilsudskému. Verí, že teraz sa môže ešte viac spoľahnúť na Andersove protisanačné názory. Sikorský sa potom spýtal, čo hovoria o Beckovia Ritz-Smigli. Odpovedal som, že takmer všetci ich považujú za zradcov. Sikorský sa dokonca postavil zo stoličky. Toto je úžasné. Bude to tu pre mňa jednoduchšie, hoci tam v Rumunsku začali proti mne kampaň. Venda je obzvlášť aktívna. Zároveň sa snažia ovplyvniť Francúzsko a Poľsko. Nemôžu prežiť, že som prijal post premiéra a najvyššieho veliteľa. No nevadí, nejako sa s tým vysporiadame. Horšie je to s Poľskom, pretože neviem presne, čo sa tam deje. Pripravujem pre vás návod. Hneď ako bude všetko pripravené, choďte nám povedať, čo ste tu videli a ako fungujeme. Generál sa ako vždy ponáhľal. Na konci rozhovoru povedal, nemám tu čas. Prosím, príďte ku mne do Angers. Vieš čo, pozývam ťa na večeru ku mne, kde sa môžeme pokojne porozprávať. Dám vedieť, keď budem voľnejší a budem mať viac času v tichom prostredí. Poľská vláda vo Francúzsku vtedy existovala asi 3 mesiace, ale veci sa dali do pohybu len ťažko. Vláda nemala jasný, definovaný vzhľad, nemala základnú predstavu. Navyše neexistovala jednota. Ministri medzi sebou viedli partizánsku vojnu. Túžba byť na prvom mieste všetko zatienila. Za tohto stavu nevenovali pozornosť najvýznamnejším otázkam budúcnosti Poľska, nekoordinovali svoje názory či aktivity a venovali sa iba vzájomným nárokom a ponižovaniu sa navzájom. Treba priznať, že Francúzi neboli pohostinní hostitelia. Verili, že vojna vypukla kvôli Poľsku. Veľká vec, ktorú začal malý národ. Každý druhý Francúz opakoval, že bojuje za Poľsko, za poľský Gdansk. Minimálne každý tretí nechcel bojovať vôbec. Poľsko-francúzska zmluva ešte nebola podpísaná. Doteraz existovali len projekty a dočasná dohoda, čo skomplikovalo prácu návrhových komisí, ktoré začali fungovať koncom októbra. Dobrovoľníkov bolo veľmi málo. Poľskí vodcovia, ktorí sa ocitli v Maďarsku a Rumunsku,
Slovensku, urobili všetko preto, aby zabránili veľkému prílevu dobrovoľníkov do Francúzska, do sikorského armády. Týmto smerom pracovalo celé rehabilitačné veliteľstvo na čele s plukovníkom Vende. Ich poslušné poľské diplomatické misie, predovšetkým vojenskí ataše, ochotne plnili ich pokyny. Podobne postupovali aj vládni delegáti v Maďarsku a Rumunsku. Nie len, že neposielali dobrovoľníkov do Francúzska, ale tlačili aj na Poliakov, aby sa vrátili do nemeckej okupácie. Iní povedali jasne, odtiaľto, z Rumunska a Maďarska, je to bližšie k poľským hraniciam, takže hneď ako sa vojna skončí, podľa ich oficiálnych údajov sa tak malo stať na jar 1940, budeme prví, vstúpiť do Poľska s pripravenými jednotkami, ktoré sú teraz v táboroch. Až potom sa porozprávame so Sikorským. Bude to rovnaké, ako sme to urobili s Hallerovou armádou v našej dobe, rozpustíme jednotky a to je koniec. Medzi týmto s výzvou pre dobrovoľníkov vo Francúzsku nešlo a Sikorský začal žiadať od francúzskych úradov súhlas s vydaním rozkazu naverbovať do armády Poliakov emigrantov žijúcich na francúzskych krajinách a nakoniec sa mu to podarilo. Jedného dňa v polovici decembra som išiel za generálom Paškevičom, vtedajším námestníkom ministra a Soznkovského námestníkom pre poľské záležitosti. Generál býval v malej izbe nedaleko sídla veliteľstva. Našiel som ho na hodine francúzštiny. Toto bol možno jeden z mála generálov, ktorí chceli pomôcť Sikorskému v jeho práci. Videl a pochopil ťažkosti, ktoré sa hromadili a snažil sa ich odstrániť. Preto medzi ním a zástancami reorganizácie sídliacimi v Paríži vznikli veľké trenice. Paškevič dobre chápal hĺbku tragédie našej vtedajšej situácie, rozumel bežným problémom lepšie ako ostatní a dobre sa orientoval v situácii. Kedysi bol vedúcim slávnej varšavskej školy poddomovníkov, mal priaznivý vzťah k mladým ľuďom a videl v nich podporu Sikorského plánom. Preto sa tešil veľkej sympatii a dôvere medzi mladými ľuďmi. Generál ma veľmi srdečne privítal. Hovorili sme o Poľsku, najmä o výbere ľudí na hraničných priechodoch. V poslednom období došlo k viacerým poruchám pri prechode hraníc. Organizácia prípadu bola zjavne zlá. Generál bol rozhorčený, že mu bránia v práci. Smútil najmä nad druhým oddelením, ktorého personál zostal nezmenený a snažil sa vziať všetko do vlastných rúk a keďže mal v teréne svojich ľudí, celkom ľahko. Generál týmto ľuďom zjavne neveril a prislúbil, že v tejto oblasti urobí zmeny. Vyjadril som svoje obavy a pochybnosti, vzhľadom na prebiehajúce žokejovanie o posty. Generál zdieľal môj názor a ľutoval, že v Poľsku už takmer všetky dôležité posty prešli do rúk reorganizácie. V tomto čase som sa zoznámil s kňazom biskupom Gavlinom, ktorý prejavil veľkú aktivitu, ale ani nie tak v duchovnej oblasti ako v politickej. Študent nemeckých škôl sa zúčastnil prvej svetovej vojny ako desiatník jedného z plukov nemeckej armády. Po vojne sa Gavlina vrátila do Wroclawu a absolvovala tam vyššie vzdelanie. Po vyzvetení za kňaza prišiel do Poľska. Najprv pôsobil ako sekretár kardinála Hlonda a potom bol rektorom jednej zo slieských farností. Po odstúpení biskupa Galla z postu náčelníka vojenského kléru a niektorých problémoch a stretoch s vojenskými kruhmi bol na návrh kardinála Hlondu biskup Gavlina napokon vymenovaný za šéfa katolíckych farárov v armáde. Vďaka príhovoru kardinála Hlonda v Ríme dostal biskupskú mitru. Biskup Gavlina sa ukázal ako dosť poddajný nástroj legionárskeho tábora. Okamžite vykonal čistku medzi katolíckym duchovenstvom v armáde, zbavil ich postov tých kaplánov a dekanov, ktorí podľa jeho názoru neboli zvlášť horliví v presadzovaní sanitárnej politiky. Odvtedy sa biskup Gavlina veľmi aktívne zapája do politického života, najprv na práci v asanačno-legionárskom tábore a potom vo zóne. Predniesol množstvo kázní, v ktorých spieval chválospevy na počesť vládnuceho režimu a popredných osobností Poľska a predovšetkým Rit Smigli. Po septembri, keď sa biskup Gavlina ocitol vo Francúzsku, sa intenzívne uchádzalo Sikorského priazeň a uisťoval ho o svojej lojalite, čo mu umožnilo udržať si pozíciu veliteľa duchovných pastierov v armáde ako biskupa poľských poľných vojsk. Dokázal sa tak zavďačiť, že sa čoskoro stal členom prvej ľudovej rady, ktorú zvolal Sikorský vo Francúzsku. Poskytol si tak slobodu konania a väčšie možnosti. Najprv potichu a potom čoraz aktívnejšie začal rehabilitačnému procesu pomáhať a brať ho pod svoju ochranu. Ako sa hovorí, dokonca sa aktívne zúčastnil na tzv. Výbore na obranu cti maršala Rit Smigliho, ktorý vytvoril bývalý šéf druhého oddelenia počas maršalovej vlády, jeho obľúbený plukovník Smolensky. Biskup mal priateľské vzťahy so súčasným šéfom druhého oddelenia podplukovníkom Tadeuszom Vasileuským a jeho zástupcom podplukovníkom Ganom. Predstavovali veľmi aktívne kruhy v práci na obnove prostredníctvom reorganizácie vplyvu vo vláde a armáde. Okrem toho sa podieľali na množiacich sa útokoch na najvyššieho veliteľa. Okolo 20. decembra som bol pozvaný Sikorským do Angers, respektíve do Malého zámku, ktorý sa
nachádza pár kilometrov od Angers. Bol to starý poľovnícky zámok nejakého francúzskeho grófa, veľmi krásny, nachádzajúci sa v malebnej oblasti. Francúzska vláda ho dala k dispozícii Sikorskému, aby si vo voľnom čase mohol oddýchnuť od ruchu a hluku veľkomesta. Do Angers som dorazil popoludní. Išiel som do budovy prezídia Rady ministrov, ktorá bola v skutočnosti sídlom vlády Poľsko-Litovského spoločenstva. Na generálnom sekretariáte som sa lepšie zoznámil s jeho tajomníkom, profesorom Karolom Oestreischerom a profesorom Stanislavom Kotom, s ktorým som sa už viackrát stretol. Stalo sa, že som sa s ním muselo niečo dlhšie rozprávať. Jednou z hlavných črt profesora Kota bola jeho šikovnosť a skvelá každodenná obratnosť, schopnosť využiť každú situáciu. Po septembrovom ťažení sa už koncom septembra alebo začiatkom októbra dostal do Francúzska, kde sa stal súčasťou Sikorského vlády. Vďaka svojej aktivite, šikovnosti a schopnostiam sa čoskoro stal dôležitou hodnosťou a hlavnou osobou vo vláde. Stal sa doslova živým duchom Sikorského vlády. Dosiahol to o to ľahšie, že ho všade brali za veľkého osobného priateľa Sikorského, čo on sám zdôrazňoval na každom kroku a Sikorský proti tomu vôbec nenamietal. Vo vláde pôsobil profesor Kot ako štátny minister pre poľské záležitosti, okrem toho bol podpredsedom vlády. Ambície profesora Kota však boli neskutočne veľké. Bolo všeobecne známe, že v tomto čase sa usiloval získať post predsedu vlády, pričom chcel ponechať v rukách Sikorského len najvyšší vojenský post. Vyjadril obavu, že sústredenie moci premiéra a najvyššieho veliteľa do rovnakých rúk môže viesť k vojenskej diktatúre. Preto sa usilovne snažil rozdeliť si tieto povinnosti a post premiéra si vyhradil pre seba. Zatiaľ sa mu to nepodarilo, no tento plán nikdy neopustil a po niekoľkých rokoch dokonca získal cenného komplica svojich zámerov v osobe Andersa. Ale o tom neskôr. Tento raz ma chcel profesor očariť. Prechádzal sa po miestnosti a spýtal sa: pôjdeš dnes večer za Sikorským? Toto je dobré. Budete mať možnosť sa s ním pokojne porozprávať. Chcete sa vrátiť do Poľska? Chcel by som a čo najskôr. Čakajú tam a čakanie tam vyzerá trochu inak ako u nás. Áno, je od vás veľmi dobré, že sa chcete vrátiť. V prvom rade by mladí ľudia mali ísť do Poľska, vo všeobecnosti by sa mladí ľudia mali viac zúčastňovať na živote spoločnosti, najmä na politickom živote. A čo skupina, ktorú organizujete? Spýtal sa ma znova. Odpovedal som, že sme rozrušení z toho, čo vidíme a najmä z neustále sa množiacich hádok a intríg, ktoré negatívne ovplyvňovali postup prác. Ideš do Lvova. Je to náročná úloha, ťažšia ako dostať sa do Varšavy. Je ťažké správne určiť pozíciu našej vlády vo vzťahu k sovietským orgánom, na riešenie tejto otázky si budete musieť chvíľu počkať. Je táto skupina možno konšpiračnou skupinou? Dodalo minútu neskôr. Nie, pán profesor, úplne zrejmé. Ešte dnes to chcem podrobne oznámiť Sikorskému, odpovedal som. Ešte chvíľu sme sa rozprávali, potom sa profesor Cad rozlúčil. Využijúc voľný čas som si išiel pozrieť mesto. Večer okolo 7 som sa vrátil do budovy prezídia. Pred domom ma čakalo auto, ktoré ma odviezlo na Sikorský hrad. Okrem Sikorského tam bolo málo obslužného personálu a dvaja alebo traja poddôstojníci. Dokonca tam nebol žiadny príspevok. Keď auto dorazilo, vyšiel seržant a len sa spýtal. Vy ste poručík Klimkovský? Vošiel som do veľkej sály ovešanej starodávnymi zbraňami a rôznymi poľovníckymi trofejami. Vypchaté kančie hlavy, veľké jelenie parohy, kože leopardov a tigrov. Už tam bol major Borkovský, ktorý ma vzal do obývačky a povedal, že generál čaká. Vošli sme do veľkej sály. Drevený strop mu dodal osobitý vzhľad a veľmi príjemným dojmom pôsobil neodmysliteľný krb s veselo horiacim ohňom. Na stenách viselo množstvo obrazov z histórie Francúzska, portréty majiteľov hradu a ich predkov. Počas čakania na generála som si prezeral fotografie vlepené do krásneho albumu lemovaného kožou. A kým som si všetko stihol pozrieť, vošiel do miestnosti mne už známy seržant a oznámil, že sa podáva večera. Soznkovský a nejaký pán v civile už boli v jedálni. Po pozdrave som sa začal obzerať po miestnosti. Sála bola malá, v strede bol okrúhly stôl pre 5 ľudí. Veľký chlpatý koberec pokrýval celú podlahu. Na bielých stenách bolo vidieť sem tam rozvešanú krajinu. O minútu neskôr vstúpil Sikorský. Bol v civile, všetci sme však boli oblečení v civile. Pozdravil prítomných a vyzval všetkých, aby prišli k stolu. Dostal som miesto medzi Sikorským a Soznkovským. Oproti sedel major Borkovský a civilný pán. Počas večere sa nerozprávali o ničom vážnom, len o bežnom priateľskom rozhovore. Po večeri sme sa rozdelili na dve skupiny. Soznkovský, major Borkovský a jeden civil vošli do salónu a Sikorský ma vzal do svojej kancelárie, kde ma požiadal, aby som priniesol kávu. Vyzliekol si bundu, obliekol si modré pyžamo, sadol si do hlbokého pohodlného kresla a ukázal mi sedadlo oproti. Ospravedlnil sa, že všetko robil doma tak, že sa
sa chcel cítiť úplne slobodne. Generál začal rozhovor, ktorý pripomínal skôr dlhý monológ. Staval svoje projekty a plány do budúcnosti, hovoril o súčasných ťažkostiach. Spomínal, že má veľa problémov a sťažoval sa na nepochopenie zo strany cudzincov aj zo strany vlastnej. Neustále sa mu snažia zasahovať, všetko potrebuje robiť osobne, byť všade osobne prítomný. Nikdy nemá čas a prísne vzaté, ani pomoc od nikiaľ. Veľmi ho znepokojujú naše vzťahy s Ruskom. V tejto otázke panuje vo vláde veľká nezhoda. Sikorský veril, že keďže sme neboli vo vojne so Sovietským zväzom, jeho postavenie, ako aj naše blaho si vyžaduje, aby sme zo SR nadviazali diplomatické vzťahy. Bolo by potrebné vyriešiť kontroverzné otázky a v prvom rade sa postarať o to, aby obyvateľstvo zostalo na území, na ktoré teraz vstúpila Červená armáda, ako aj získať čo najviac ľudí schopných vojenskej služby do poľskej armády vo Francúzsku. Zároveň takí členovia vlády ako ministri Zaleský, Seja a predovšetkým Soznkovský sú proti tomu a veria, že nemá zmysel hovoriť so Sovietským zväzom, pretože po skončení vojny budú Rusi nútení ustúpiť, pod tlakom víťazných Francúzov a najmä Angličanov, ktorí nám zaručili hranicu. Medzitým, poddajúc sa vplyvu niektorých reakčných kruhov na západe, je potrebné považovať SR za nepriateľa a pripraviť sa na vojnu s ním. Sikorský to považoval za kolosálnu politickú chybu a na rozdiel od postoja ostatných sa snažil dosiahnuť dohodu so SR, bol však nútený to urobiť veľmi opatrne, aby jeho vlastní ministri so zahraničnou pomocou nenarušili jeho plány. Ľutoval, že o tejto otázke nemohol osobne rokovať, ale bol nútený využiť služby sprostredkovateľov, ktorých dobrou vôľou si nebol úplne istý. Počas pobytu v Londýne tam urobil určité kroky s cieľom dohodnúť sa s Ruskom. Musel to urobiť prostredníctvom Anglicka, pretože nadviazanie kontaktov s pomocou Francúzska neprinieslo výsledky. Zatiaľ nedostal žiadnu odpoveď na svoju správu. Veľmi by som chcel mať v prvom rade príležitosť dostať odtiaľ našich ľudí do boja s Nemeckom. Či ho však pochopia, nevedno. Áno, mávol rukou so zjavnou apatiou, čo môžeme povedať o cudzích ľuďoch, keď naši tomu nerozumejú. Bojovali by s celým svetom, ale ak sa chcete v živote pohnúť vpred, nemôžete to urobiť. Chcel by som vytvoriť vojenské formácie na východe alebo juhu, aby som sa mohol presúvať do Poľska niekoľkými smermi, pretože sa nevie, ktorá cesta bude najbližšia a najlepšia. Francúzi sústredia časť svojich ozbrojených síl na Blízkom východe, aby ochránili svoje kolónie a prípadne ich použili na útok na Nemecko z juhu alebo východu. To by sa mohlo stať v druhej fáze vojny. Z tohto pohľadu by bolo žiaduce, aby tam bol istý počet našich síl. Tento názor podporuje skutočnosť, že bude možné zachrániť naše časti pred predčasným krvácaním. Poľské jednotky nachádzajúce sa na francúzskom území by sa nemali deliť. V záujme vlády aj v záujme svetovej verejnej mienky je potrebné, aby sa niekde nachádzali významné poľské sily. Musia urobiť veľké kroky, aby zmili septembrovú škvrnu. Teraz by som však rád vytvoril nové poľské jednotky na Blízkom východe. Ešte nevie, koho tam poslať, možno Paškeviča, ale malo by to byť veľmi dobre premyslené. Tu je možno viac potrebný Paškevič, pretože dbá na to, aby reorganizácia nezašla príliš ďaleko. Vo Francúzsku by chcel mať okolo 100 000 vojakov. Tejto armáde bude veliť sám. Veci sa však hýbu ťažko. Ľudí je málo. Nie všade je však dostatok ľudí. Nedávno vytvoril ľudovú radu, aby nepovedali, že si všetko robí sám, že sa usiluje o diktatúru, z ktorej je už teraz podozrivý. Paderewski prevzal predsedníctvo ľudovej rady 10, Ignáci Paderewski, 1860-1941, slávny poľský klavirista a komentátor, politik úzko spojený s reorganizáciou. V roku 1919 bol predsedom vlády a ministrom zahraničných vecí Poľska. Úžasné meno, najmä pre Ameriku. Paderewski je jeho priateľ, ale je už trochu starý a nie je schopný veľmi prispieť k aktuálnym udalostiam. Francúzi sa zároveň zaťahujú po vojenskej zmluve, čo vážne oneskoruje práce na organizácii armády. V súvislosti so zintenzívnením reorganizácie je vážne znepokojený, tieto otázky tlmočil najmä generálovi Kukelovi. Nedokážem pochopiť, čo ešte títo ľudia chcú. Utrpeli sme takú porážku, mali sme aspoň ticho sedieť, opäť mávol rukou. Spýtal som sa, kedy môžem odísť do Poľska. Generál odpovedal, že pravdepodobne o 2 alebo 3 mesiace, kým sa nevyjasní a neurčí množstvo otázok. Keď sme sa takto rozprávali ešte niekoľko minút, zišli sme dole do salónu, aby sme sa pripojili k ostatným hosťom. V kabíne našli aj plukovníka Mikulicha Radeckého, ktorý prišiel neskoro večer. Po ďalšej polhodine sedenia sme sa začali lúčiť. Soznkovský zostal cez noc u Sikorského a ja som odišiel s plukovníkom Mikulichom Radeckým. Atmosféra v poľskej kolónii v Paríži bola veľmi nezdravá. Vyznačovalo sa vzájomným obviňovaním. Niektorí bez rozdielu odsudzovali všetko, čo sa stalo pred septembrom, zatiaľ čo
iní sa zúrivo bránili a nepohrdali žiadnym ohováraním voči novým orgánom. V takejto situácii koncom decembra 1939 v Paríži, v atmosfére všeobecnej depresie na jednej strane a divokých pretekov o posty predstaviteľov starého režimu na strane druhej, sa malá skupina mladých ľudia sa zhromaždili a začali pracovať. Boj proti skupine organizovala viedol druhé oddelenie veliteľstva, ktoré viedli podplukovníci Vasilevský a Gano. Títo podplukovníci spolu so svojím starším kolegom vo svojej špecializácii plukovníkom Smolenským, ako aj radom ďalších štábnych dôstojníkov, ktorí plnili úlohy a pokyny bývalých poľských úradov, urputne bránili starý režim a jeho výsady. Reorganizáciu a jej plány sa snažili zamotať a podriadiť Sikorskému, ako najvyššiemu veliteľovi a premiérovi. Už vtedy sa usilovne snažili paralizovať jeho aktivity a rozhodne ho zbaviť ovplyvňovania stavu v Poľsku. Minister profesor Kot sa vtedy na skupinu mladých ľudí pozeral zvonku, no so sympatiami, ako sám uviedol. S poľutovaním však musím konštatovať, že jeho dispozícia bola len vonkajšia. V súvislosti s mojím odchodom do Poľska som s ním absolvoval sériu rozhovorov. Potom som s ním mal sympatie a vážne som o ňom uvažoval. Považoval som ho snáď za jediného ministra, ktorý vedel, čo chce. Preto ma prekvapilo a veľmi rozčúlilo, že profesor Kot, ktorý nám akoby preukazoval svoju priazeň, nás po mojom príbehu o nepriateľskom postoji druhého oddelenia ku skupine mladých ľudí neochránil. Naopak, to zdôrazňujem, sa od nás odvrátil, pričom rozhodne podporil pozíciu starých plukovníkov. Uviedol len jednu vec, že v blízkej budúcnosti bude v Rumunsku a Maďarsku vytvorený úrad, ktorý bude vykonávať politickú prácu mimo Soznkovského inštitúcie. Toto by robí malo slúžiť aj ako spojenie s Poľskom výlučne v politických otázkach. Generál Modelský, druhý námestník ministra pre vojenské záležitosti a Paškevič, ktorý bol zástupcom Soznkovského, nám v tom čase prejavovali veľké sympatie a boli často hosťami našich stretnutí. Pozorne sledovali našu prácu a boli ako ideologické spojky medzi nami a Sikorským. Pokiaľ som mohol navigovať, vzťah medzi profesorom Kotom a Paškevičom bol takmer vždy napätý. Nevedeli sa dohodnúť najmä v otázke práce v Poľsku a posielania kuriérov. Vznikli medzi nimi strety a nedorozumenia, ktoré osobne viackrát vyriešil Sikorský, ktorý takmer vždy podporoval Paškevičovú pozíciu. Prešlo niekoľko mesiacov. Francúzi, bez toho, aby sa o nás vôbec starali, nám dali veľmi biedne baraky, nevybavené tými najpotrebnejšími vecami pre normálnu existenciu. Po vodu ste museli prejsť niekoľko stoviek metrov. Situácia s vykurovaním bola ešte horšia. Napriek zimnému obdobiu sa v kasárňach nevykurovalo. Na výcvik bolo málo zbraní a aj tie boli zastarané. S kapitánom Tulodzejským sme organizovali rozsiahle stretnutia kolegov umiestnených v Paríži a dôstojníkov, ktorí z času na čas navštevovali rôzne miesta našich jednotiek. Jeden z našich kolegov, kapitán Tadeusz Skern, počas rozhovoru v škole podriadených okrem iného povedal, že ak sa máme vrátiť do Poľska, mali by sme zastreliť na hranici všetkých dôstojníkov od majora a vyššie. To vyvolalo v rehabilitačných kruhoch strašný rozruch, takže som bol nútený osobne urovnať tento incident so Sikorským. Sikorský v tom období ako vždy prejavil obrovskú energiu, veľké nadšenie a mobilitu, sám bol všade prítomný, prijímal diplomatov, viedol množstvo rokovaní. Napokon v januári 1940 podpísal poľsko-francúzsku vojenskú dohodu. Skrátka, nemal som ani jednu voľnú minútu. A tu sme tiež museli strácať svoj drahocenný čas dohadovaním sa za sanáciou, ktorá, snažiac sa konať nezávisle, často odporovala oficiálnej vláde. Pribúdali intrigy a hádky. Vnútorný boj dosiahol takú intenzitu, že si napríklad generál Domb Bernacki dovolil poslať francúzskému prezidentovi Lebrunovi list, v ktorom Sikorského označil za uzurpátora, žiadal jeho odstúpenie a žiadalo to francúzsku vládu. Stále častejšie sa útočili proti Paškevičovi. Sanácia sa ho chcela zbaviť a podporila jeho kandidatúru na post veliteľa v Sýrii. Vo Francúzsku bol možno jedným z tých, ktorých pozície zmarili rehabilitačné plány. Po dosť výrazných treniciach si Sikorský napriek tomu ponechal Paškeviča pri sebe a v záujme upokojenia reorganizácie pristúpil na kompromis vymenovaním plukovníka Stanislava Kopanského na post veliteľa poľských vojsk v Sýrii. Plukovník Kopanský sa držal sanitárneho sloganu uchopte všetko, čo môžete, len aby ste obsadili čo najviac vedúcich pozícií. Menovanie prijal s potešením. Hoci tento dôstojník nevystopoval svoj pôvod v légiách a vo Francúzsku sa správal skromne a nezapájal sa výrazne do politického života, pre funkciu, ktorú zastával pred septembrom, ho považovali za jedného zo starých senátorov. Plukovník Kopanský bol vtedy vedúcim operačného oddelenia veliteľstva maršala Ritz-Smigliho. Obsadzovanie vyšších postov sa uskutočňovalo takto. Niektorý generál alebo plukovník verboval dôstojníkov, pričom im dával
rôzne funkcie alebo prísľub povýšenia, keď takto okolo seba zhromaždil značný počet dôstojníkov, ktorí mu išli na návnadu, za sprievodu sanitárnej reklamy dobrého organizátora dostal velenie nad divíziou alebo plukom. Po niekoľkých mesiacoch bol takýto veliteľ odvolaný z funkcie, pretože sa ukázalo, že nie je dobrý a na jeho miesto prišiel nový opäť so svojou falangou verných a oddaných. V samotnom Francúzsku to bolo tiež zlé, lepšie povedané, horšie to už byť nemôže. Rozdelenie v spoločnosti bolo obrovské. Reakcia zabrala. Poslanecká snemovňa v druhej polovici februára zbavila poslaneckého mandátu komunistických poslancov a o mesiac prišla vládna kríza. Daladier odstúpil a Paul Reynaud zostavil novú vládu. Táto zmena zapôsobila na všetkých depresívne. Len naša vláda a ústredie vôbec nemysleli na situáciu vo Francúzsku, nechceli si ju vôbec všimnúť a pochopiť. Tak sme čakali do apríla 1940. Odvtedy sa udalosti začali vyvíjať desivou rýchlosťou. Porážka a návrat 9. apríla 1940 nemecké armády spustili prekvapivý útok na Norsko a Dánsko a okamžite dosiahli veľké úspechy. Stalo sa to s takým prekvapením, že spojenci neboli schopní poskytnúť pomoc napadnutým krajinám. Na záchranu Norska bol pripravený expedičný zbor, ktorého súčasťou bola aj poľská jednotka brigáda Podhala. Francúzske vojenské jednotky, ktoré mali byť súčasťou tohto zboru, sa do Norska nikdy nedostali, ale brigáda Podhala bola prevelená a podarilo sa jej zúčastniť sa posledných bojov. Táto brigáda vznikla na rýchlo z hotových práporov rôznych plukov, vytiahnutých z formačných bodov a divízií niekoľko mesiacov predtým. Najprv mal byť použitý vo Fínsku v marci 1940 vo vojne proti SR. Sikorsky namietal proti vyslaniu vojsk do Fínska, pretože to odporovalo jeho hlavnej myšlienke dosiahnuť dohodu so Sovietským zväzom. Reakcionárští politici, opierajúci sa o konzervatívne kruhy v Anglicku a najmä vo Francúzsku, to zároveň presadili závratnou rýchlosťou. Chceli viesť vojnu proti Sovietskému zväzu, poslať poľské jednotky do Fínska, na územie, na ktoré vstúpila Červená armáda. Od oddelení Soznkovského boli naliehavé rozkazy organizovať ozbrojené oddiely a vykonávať sabotážne činy vo veľkom meradle. Francúzsky generál Weygand robil na Blízkom východe politické manévre a našim politikom obnovy sa zdalo, že toto už bola vojna proti SR, o ktorej vždy snívali. Keď som sa raz Sikorského opýtal, čo si o tom myslí, odpovedal, že ide len o politické manévre západných štátov, pokusy o nátlak na Sovietsky zväz. V zásade by sme sa od toho mali držať čo najďalej. Osobne sa bude snažiť zabrániť vyslaniu našich jednotiek do Fínska. Zároveň si uvedomuje, že táto otázka je veľmi ťažká, keďže naša politika nie je nezávislá, ale závisí od vlastníkov. V mnohých prípadoch sme nútení robiť to, čo od nás chcú, dokonca aj proti našim záujmom. Veľké komplikácie z toho však nepredpokladá. Verí, že všetko sa skončí len demonštráciami. V dôsledku toho všetko, čo malo byť podľa plánov spojencov politickým strašiakom slúžiacim ich kombináciám a diplomatickým manévrom, sa v povedomí väčšiny našich politikov považovalo za nominálnu hodnotu a na tom postavili svoje politické plány, budúcnosť. Podchalská brigáda mala 5000 ľudí, velil jej plukovník Zigmund Bogus z Zisko. Brigáda ešte nebola riadne vycvičená a vyzbrojená. Na zdôraznenie našej pripravenosti a túžby bojovať a tiež pod tlakom Angličanov ju však poslali na front. Z hľadiska výzbroje jej chýbalo delostrelectvo, protilietadlové zbrane, tanky a spojovacia technika. Dokonca ani také zbrane ako guľomety a mínomety neboli úplne dostupné, jednoducho ich nebolo dosť. To stále nezabránilo vyslaniu brigády. Nadšenie a túžba boli obrovské a tak si mysleli, že je všetko v poriadku. Navyše to požadovali spojenci. Najvyšší vrchný veliteľ navštívil brigádu v predvečer jej odchodu, inšpiroval ju k boju a povýšil veliteľa plukovníka Bogusha na generála pre väčšiu vážnosť a autoritu. 8. mája Nemci zaútočili na Belgicko, Holandsko a Luxembursko. Tak ako všade inde, aj tento raz dosiahli bleskový úspech. Ako v Poľsku, tak aj tu tiekla krv. Svet začal chápať, čo je Nemecko. Motorizovaná a pozoruhodne organizovaná nemecká armáda sa ponáhľala vpred, všade narobila zmetok a zanechala za sebou slzy, hrobia biedu. Táto lavína sa neúprosne blížila k Francúzsku. Masy utečencov zablokovali všetky cesty. Situácia začínala byť strašne zrejmá. Koncom mája som opäť navštívil Soznkovského. Diskutovali sme o situácii vo Francúzsku, snažil som sa generála presvedčiť, že vojenské schopnosti Francúzska, možnosti odporu z jeho strany sú veľmi zanedbateľné, že Francúzsko bude nútené sa podriadiť a že hodina jeho pádu je už veľmi blízko. Generál odpovedal, že neverí v možnosť porážky Francúzska a ak sa tak stane, Francúzsko zostane navždy Francúzskom, s čím musí každý počítať. V našej zahraničnej politike by sa preto nemalo nič meniť, ale mali by sme ísť ďalej po línii Francúzska.
francúzskej politiky, po chvíli uvažovania dodal, a Anglicko, akoby pod vplyvom záblesku myšlienky, že už nie je možné spoliehať sa len na Francúzsko, musíme robiť to, čo tieto dva štáty chcú a zaručujú nám budúcnosť Poľska. Generál nechcel počúvať vôbec nič o Rusku, považoval ju za nepriateľku, ktorá sa bude musieť podvoliť a netreba ju brať do úvahy. Samotný generál ešte nevedel, ako bude tento ústupok vyzerať. To bola naša zahraničná politika a hlavná myšlienka všetkých udalostí v období blížiacej sa porážky Francúzska. Na čele tejto politiky stál minister zahraničných vecí August Zaleský a jeho horlivým podporovateľom a vykonávateľom plánov bol Sosnkovský a celý predseptembrový aparát zhromaždený v exile. Sikorský sa naďalej sťažoval na problémy, ktoré mal z vlastného kruhu. Občas dokonca vybuchol. Podvádzajú ma, ohovárajú a neplnia moje príkazy a pokyny. Niekedy ani neviem, komu mám veriť. Žiaľ, bola to pravda. Smutná pravda. Nevedel ani, či sú správy, ktoré dostal z Poľska, pravdivé. Nieraz sa stalo, že správa zaslaná z Poľska, ak jej obsah bol nepriaznivý pre reorganizáciu, bola okamžite prerobená v šifrovacej kancelárii a nahlásená Sikorskému v inej verzii. Raz som sa spýtal, pán generál, kto to vlastne vedie? Ste vy alebo váš sprievod na čele druhého oddelenia? Prečo sa aj napriek vašej ponuke odísť do Poľska nemôžem niekoľko mesiacov presťahovať? Od februára do júna prebiehal urputný boj o akékoľvek oddialenie môjho odchodu do Poľska, ktorý schválili Sikorský, Sosnkovský, Modelský, Paškevič a profesor Kot. Zrejme sa báli, že v Poľsku sa odo mňa dozvedia o pokračujúcich deštruktívnych aktivitách reorganizácie, o jej plánoch a zámeroch, o tom, ako sa napriek hanebnej minulosti opäť snažila bez pochopenia metódu chvátiť moc. Potom som mu povedal nasledovné. Pán generál, obklopili ste sa močiarom a obávam sa, že sa v tomto močiari utopíte. Generál sa striasol. Ale čo robiť, čo robiť? Zvolala o minútu neskôr dodal. V najbližších dňoch pôjdete do Poľska. Rozhodli sme sa, že nepôjdem sám, ale vyberiem dvoch troch dôstojníkov, ktorí mi budú pomáhať v práci. Určitým spôsobom som musel zastupovať Sikorského v politických otázkach v organizáciách nachádzajúcich sa na územiach okupovaných sovietskými vojskami. Generál navyše presne nevedel, čo sa deje v podzemných ozbrojených silách Poľska, nevedel, že sú tam veľké vnútorné trenice. Chcel, aby som podrobne zistil, ako to vyzerá a či sa dodržiavajú jeho pokyny a pokyny. Rozhodli sme sa, že na tento účel vezmem so sebou kapitána Tulodzejského, ktorý ma bude sprevádzať a priamo mi pomáhať, ako aj dvoch dôstojníkov zo skupiny mladých mužov, podporučíkov Grodzického a Romanovského, ktorí sa stanú súčasťou podzemných ozbrojených síl. Poslední dvaja mali odísť cez Sosnkovského úrad, ako jeho kuriéri a zároveň mi pomôžu. Je celkom zrejmé, že o tom nemal vedieť ani Sosnkovský, ani druhé oddelenie. Sikorský napísal ministrovi Zaleskému notu o vydaní diplomatických pasov nám všetkým do Rumunska. Ja a kapitán Tulodzejský sme mali cestovať autom a podporučík Grodzický a Romanovský mali cestovať vlakom. V Rumunsku som sa s nimi musel stretnúť a vypracovať plán ďalšieho postupu. Po diskusii o týchto otázkach generál, akoby sa vracal k myšlienke, ktorá ho prenasledovala, povedal, že o Francúzsku je stále pokojný. Ohrozená je predsa len jedna hranica, no aj tá je z veľkej časti chránená Maginotovou líniou. Generál, rovnako ako ostatní, neotrasiteľne veril v Maginotovú líniu. A Taliansko? Opýtal som sa. Som pre ňu úplne pokojný. Len pred pár dňami som dostal list od generála Vieniavu, nášho vtedajšieho veľvyslanca v Taliansku, v ktorom s odvolaním sa na spoľahlivé zdroje uvádza, že Taliansko nezaútočí na Francúzsko. Zdroj síce neprezrádza, no čestným slovom uisťuje, že je presný. Dokonca som tento list ukázal generálovi Weigandovi a premiérovi Reinaudovi, aby som ich uistil o talianskej hranici. Je to tak, pán generál? Nemám dôvod veriť, že táto správa nie je pravdivá. Viem len o jednom prípade veľkých klamstiev Vieniavy, ale to už bolo dávno. So zvedavosťou som sa pozrel na generála. Keď sa dozvedelo, že maršal Pilsudský umiera, začal sa sporo jeho nástupcu. Kandidátov bolo viacero. Najpravdepodobnejšie boli Sosnkovský a Ritsmigli. Prezident Moscický nemal rád Sosnkovského a chcel ho nejakým spôsobom odvolať a Vieniava bola bližšie ku kandidatúre Smigla. Vieniava sa preto uchýlila k úplne nezvyčajnému klamstvu. Raz, tesne pred smrťou maršala, keď už bol v agónii a vo vedľajšej izbe boli generáli, vošla do neho Vieniava, ktorá mala vždy voľný prístup k posteli pacienta, pozrela sa na ležiaceho maršala, sklonila sa nad ním a o minútu neskôr vyšiel s vyhlásením, že maršal na minútu nadobudol vedomie a vymenoval Ritsmigliho za svojho nástupcu. Prítomní to zobrali ako rozkaz. Jedného dňa Vieniava vyhrkla, že to bol vtip. Prezident Moscický si túto službu vždy veľmi vážila na dôkaz svojej vďačnosti aj teraz odovzdal svoju moc do rúk Vieniavy. Po tomto príbehu som bol ešte viac prekvapený
dôverou, ktorú mal Sikorsky v to, čo napísal Vieniava Dlugosz-Zewski, ale tu bolo všetko také zvláštne, že som sa musel odnaučiť, aby ma čokoľvek prekvapilo. Napriek tomu si stále nemyslím, pokračoval generál, že v tomto prípade ma Vieniava chcela uviesť do omylu. Bol by to príliš veľký škandál. Potom by bola moja osoba a prestíž v očiach francúzskych úradov zdiskreditované. Mohlo by to byť ako zrada. O pár minút neskôr, keď sa so mnou lúčil, generál varoval, že mi čoskoro zavolá a dá inštrukcie ohľadom práce v Poľsku. V predstihu, ešte celkom neveriac svojmu odchodu, som sa začal pripravovať na cestu. Dostal som diplomatický pas na cestu do Rumunska, odkiaľ som mal nelegálne prekročiť hranice do Lvova. 8. júna 1940 som bol z poverenia najvyššieho veliteľa pozvaný na poľské vyslanectvo v Paríži, kde v tom čase pôsobil. Generál sa ponáhľal, keďže o pár hodín plánoval odísť na front. Francúzsko bolo porazené. Nemci sa už hlboko zarezali do francúzskeho územia, dočasná obrana na Weigandovej línii, ktorá ich mala zdržať, nesplnila nádeje, ktoré sa do nich vkladali. 1. júna 1940 bola prerazená. Sikorsky ma prijal v jednom z ambasádnych salónov. Musel som si vziať so sebou špeciálne pokyny a odísť v ten istý deň ako kuriér najvyššieho vrchného veliteľa a predsedu vlády. Pri briefingu a informovaný o celkovej situácii bol prítomný vedúci kancelárie najvyššieho veliteľa Borkovský. Sikorsky kategoricky namietal proti akýmkoľvek ozbrojeným akciám namiereným proti SR. Navrhol zdržať sa sabotáži a sabotáži, ktoré podľa jeho názoru okrem obetí a škôd na našej spoločnej veci zatiaľ nič dobré nepriniesli. Žiadal, aby sa medzi obyvateľstvom uskutočňovala politická práca s cieľom zjednotiť a zjednotiť všetkých okolo spoločných cieľov a lídrov, ako aj miestne pátranie po možnosti dohody zo SR. Keď ma informovalo všeobecnej politickej situácii, opakovane zdôraznil, že Anglicko veľmi vážne dúfa v možnosť zapojenia SR do vojny proti Nemecku a na tom zakladá svoje budúce vojenské výpočty. Keď sa tak stane, Rusko sa stane naším spojencom, čo vyvolá potrebu politickej a vojenskej spolupráce. Sikorsky tvrdil, že inak nemôže byť o víťazstve ani reči. Opäť zdôraznil, že Anglicko tvrdo pracovalo na zapojení Sovietskeho zväzu do vojny, pričom to považovalo za svoju jedinú záchranu. Anglicko vážne nepočíta s francúzskym odporom, hoci on osobne verí, že Francúzsko sa dokáže brániť ešte dosť dlho. Anglicko, ktoré sa ocitlo prakticky osamelé, narýchlo hľadá nového spojenca a takého, ktorý by mohol prevziať celé bremeno vojny, pretože ona sama nie je schopná viesť vojnu. Preto je úplne jasné, aké zodpovednosti sú nám v takejto situácii zverené a aké príležitosti sa vynárajú. V pokračovaní ma Sikorsky upozornil na skutočnosť, že myšlienka dohody s Ruskom je medzi emigráciou veľmi nepopulárna, dokonca sa považuje za absurdnú. Vojenskí vodcovia sú voči tomu obzvlášť nepriateľskí. Sikorsky zdôraznil, že ide o chúlostivú záležitosť a na pretavenie tejto myšlienky do praxe sú potrebné veľké politické schopnosti. Z Paríža som odišiel 8. júna 1940. Spolu s kapitánom Zdzislavom Tulodziejským som nasadol do Buicku, ktorý mi dal k dispozícii kňaz rektor Cegelka a odviezli sme sa smerom k francúzsko-talianskej hranici. 9. júna skoro ráno som prekročil hranice Talianska. Na hraniciach pre mňa neboli žiadne prekážky. Diplomatické pasy všetko uľahčili a otvorili cestu. Na pohraničnej stanici som dostal trasu, ktorou sa mám dostať na juhoslovanskú hranicu. Prešiel som cez Turín, Miláno, Veronu, Padovu, kde sme nocovali a potom cez Benátky a Terst do Juhoslávie. Na francúzsko-talianskej hranici, na talianskej strane, bolo veľa vojenských jednotiek, ktoré na francúzskej strane nebolo vidieť. To isté sa stalo na juhoslovanských hraniciach, kde Taliani tiež sústredili veľké sily. Na juhoslovanskej strane zároveň nebolo vidieť vôbec žiadne jednotky. 10. júna asi na poludnie som prekročil hranicu a 11. júna som sa už v Belehrade dozvedel, že Taliansko vyhlásilo vojnu Francúzsku. Potom som si spomenul na rozhovor so Sikorským o Vieniavovom liste. 14. júna som bezpečne dorazil do Bukurešti. A v tom čase sa udalosti vo Francúzsku vyvíjali úžasnou rýchlosťou. Už 14. júna Nemci vstúpili do Paríža a 16. dňa bola vytvorená nová vláda maršala Petaina. 17. júna podala francúzska vláda žiadosť o prímerie a 22. júna sa Francúzsko vzdalo. To všetko našu vládu a centrálu úplne ohromilo. Vzájomne sa požierali a hádali sa pre maličkosti, nemali príležitosť ani čas poriadne sa venovať armáde a politickým záležitostiam. Preto v dňoch porážky úplne stratili hlavu. Asi 2000 našich dôstojníkov a asi 4000 vojakov skončilo v Anglicku spolu s anglickými jednotkami, ktoré ustúpili cez
z Dunkerque. Dôstojníci boli najmä z veliteľstva a ministerstva vojenských vecí, ako aj z tých, ktorí na Kukelov rozkaz opustili svoje jednotky, aby si zachránili život. Nebudem opisovať našu pomalosť, ani nechcem v tejto chvíli podrobne hovoriť o spáchaných zločinoch, napriek tomu som nútený uviesť niektoré fakty. Brigáda Podhala, ktorá v Narviku skutočne statočne bojovala, v hroboch nechala vyše 150 svojich vojakov, bola zrazu po páde Francúzska vyslaná do Bretónska. Jej veliteľ Bogusch, ktorý bol povinný poznať presnú situáciu, proti tomu neprotestoval, v dôsledku čoho bola celá brigáda zničená takmer do posledného muža. Ale bolo v nej 4,5 tisíca ľudí. Jeho zvyšky zajali Nemci. To všetko bolo dôsledkom neschopnosti velenia. Veliteľ v obave z dôsledkov svojho velenia, či skôr jeho nedostatku, vypracoval rozkazy spätne, napríklad ohľadom situácie 15. júna vydal rozkazy 17. ale zo 14. júna. Jeho rozkazy sa teda ukázali ako veľmi úspešné a porážka brigády vyplynula z celkovej situácie, nepriateľskej prevahy a dď. To isté platilo aj pre správy o situácii a iné dokumenty. Po jeho pristátí v Anglicku spolu s niekoľkými desiatkami preživších čakali na Bogusha problémy. Bol proti nemu začatý súdny proces za podvod s príkazmi a správami. Prípad sa však na súd nedostal. Práve s touto batožinou sa naša vláda a ústredie ocitli 20. júna 1940 na anglickej pôde, aby pokračovali v boji o Poľsko. Pozícia vlády nebola obzvlášť silná. Túto skutočnosť obratne využili reorganizačné zložky, usilovne sa usilujúce o odstránenie Sikorského, aby presadili zmeny vo vláde. Len čo vkročili na anglickú pôdu, po ozvene uvítacích ceremónií a zdvorilostných hovorov, sotva sa mali čas poriadne ubytovať, začali intrigovať. V prvom rade sa začali útoky na tých, ktorí boli Sikorskému lojálnejší ako ostatní. Prvý najsilnejší útok padol na generálov Modelského a Paškeviča. Paškevič bol nútený znášať obzvlášť silné údery v súvislosti s otázkou posielania kuriérov do Poľska. Jedného dňa Paškevič nechcel dať súhlas na odchod kuriéra, istého Mikicinského, ktorý bol silne podozrivý z kolaborácie s Nemcami. Napriek tomu sa ho rozhodli poslať, pretože sa zaviazal priviesť Soznkovského manželku z Poľska. Profesor Kot, ktorý sa chcel v tom čase Soznkovskému zapáčiť, zariadil odchod Mikičínskeho. Potom, čo dostal od Soznkovského a profesora Kota osobné pokyny pre organizácie v Poľsku, ako aj kódy a peniaze, odišiel. Stalo sa to v Paríži v apríli 1940. Neskoršie vyšetrovanie, nie našimi, ale anglickými, zistilo, že Mikicínsky odovzdal prijaté inštrukcie a kódy príslušným orgánom, poľským aj nemeckým, na čo dostal súhlas na odstránenie Soznkovskej. V dôsledku toho, že Nemci mali teraz relevantné informácie, začali v Poľsku prvé vážne zlyhania. Britská spravodajská služba zistila, že išlo o zradu. Mikicínsky sa nechal vylákať do Turecka, kde sa na znak úspešnej akcie konala veľká večera, po ktorej ho úplne opitého posadili do lietadla a odviezli z územia neutrálneho Turecka do Poľska, kde Mikicínskeho zastrelili. Škandály a kompromisy vysokých úradníkov nadobudli neskutočné rozmery. To platilo najmä pre profesora Kota. Je celkom zrejmé, že to bolo pred Poľskom ukryté tým najopatrnejším spôsobom. V tomto čase, v júli 1940, mal Paškevič, ako mi neskôr povedal, keď v máji 1942 pricestoval do Londýna, dosť ostrý rozhovor s najvyšším veliteľom ohľadne vysielania kuriérov do Poľska a vzťahov existujúcich v Poľsko. Paškevič požadoval odvolanie generála Tokarzeuského, plukovníka Klemensa Rudnického a plukovníka Pelczynského z postov veliteľov podzemnej armády v Poľsku. Sikorský argumentoval, že to ešte nemohol sľúbiť a v zásade zakázal v tejto oblasti robiť zmeny. Neskôr sa však Tokarzeuského a plukovníka Rudnického zbavili a poslali ich do Lvova. Tam ich zatkli. Týmto spôsobom sa pomerne často zbavovali neželaných ľudí. Tento postup bol široko používaný v podmienkach vzájomného jedenia. Paškevič, pobúrený niektorými neúspešnými opatreniami Sikorského, upozornil na činnosť generálov Burcharda Bukackého a Dombbernackého, pričom zdôraznil ich nepriateľský postoj k najvyššiemu veliteľovi a prejavom v samotnom Londýne, ako aj vo vojenských táboroch v Škótsku. Odhalil ich skutočnú úlohu pri pokuse odvolať Sikorského z postu vrchného veliteľa bez toho, aby sa zastavil pri organizovaní vzbury v armáde. Tento rozhovor medzi generálmi spôsobil určité ochladenie v ich vzťahu. Paškevič, keď videl, že sa u Sikorského nestretol s potrebným porozumením, rozhodol sa odstúpiť z funkcie námestníka ministra pre poľské záležitosti a vzdať sa aktívnej účasti na politickom živote. Sikorský vyhovel Paškevičovej žiadosti a vymenoval ho za veliteľa tankovej brigády v Škótsku. Pokiaľ ide o samotného Sikorského, použili sa akékoľvek prostriedky na izoláciu jemu lojálnych dôstojníkov od neho, k čomu, možno a prekvapivo, pomohol aj samotný
generál, ktorý ukázal úžasnú neschopnosť porozumieť ľuďom. Napokon sa rozhodlo o generálnom útoku na premiéra a najvyššieho veliteľa. V dôsledku tohto útoku v júli 1940 prezident Ratzkiewicz pod tlakom sanitačných kruhov odstúpil premiéra Sikorského, pričom na tento post nominoval ministra Augusta Zaleského. Rovnaké aktivity v armáde zároveň vykonávali generáli Burchard Bukacký a Domb Bernacky. Nebolo však rozhodnuté, kto by sa mal stať najvyšším veliteľom. Diskutovalo sa o týchto kandidátoch: Soznkovský, Burchard Bukacký a Domb Bernacky. Tento nedostatok jednomyselnosti pri prevzatí postu vrchného veliteľa trochu oddialil celý útok na Sikorského. Soznkovský zostal pokojný a istá zdržanlivosť, napriek tomu, že predtým sa na celej tejto záležitosti dosť aktívne podieľal. To trochu zmiatlo ostatných generálov. Burchard Bukacký sa rezolútne, ale potichu postavil proti Sikorskému a Domb Bernacky otvorene viedol kampaň proti najvyššiemu vrchnému veliteľovi, snažiac sa vyvolať nepokoje v táboroch. Zatiaľ čo sa táto otázka v armáde stále zdala neistá, minister Zaleský bez zdržiavania veci začal zostavovať novú vládu. Potom sa Burchard Bukacký, vzhľadom na Soznkovského nerozhodnosť, sám začal pripravovať na prijatie funkcie najvyššieho veliteľa. Keďže sporia rokovania sa pre nedostatok odhodlania na oboch stranách naťahovali, o výsledku udalostí ako vždy v takýchto prípadoch rozhodovala Sikorského energia. Najprv sa čudoval drzosti prejavov proti nemu a potom sa rozhodol bleskovo skoncovať s nepokojmi a nepokojmi v armáde, pričom celé toto ťaženie považoval za zneúctenie svojho mena v cudzej krajine. Niekoľko dôstojníkov z najbližšieho okolia Sikorského: plukovník Klimecký, náčelník štábu vrchného veliteľa, podplukovník Krupský a niektorí ďalší išli za ministrom Zaleským a prinútili ho vzdať sa poslania zostaviť kabinet a tiež poslať svojho vymenovanie za prezidenta Rachkeviča s vyhlásením, že sa nepustí do vytvárania novej vlády. Prezident Rachkevich bol zároveň nútený vziať späť Sikorského rezignáciu a podpísať dekrét o jeho vymenovaní za predsedu vlády. Veľmi charakteristické na celom tomto podvode bolo správanie dvoch ľudí, Soznkovského a profesora Kota. Prvý z nich, ak by prejavil odhodlanie, by sa celkom ľahko mohol stať najvyšším vrchným veliteľom. Ak sa tak nestalo, bolo to len v dôsledku jeho typickej pasivity v rozhodujúcich chvíľach. Predtým bol aktívne zapojený do celého tohto nemorálneho sprisahaneckého podzemného podvodu. Keď nastala rozhodujúca chvíľa, odstúpil od účasti v tejto veci, čo ho mimovoľne oslabilo, keďže nikto nepoznal jeho skutočné úmysly a jeho pozície v prípade, že by bolo skutočne potrebné použiť silu. Soznkovský sa do poslednej chvíle na všetko pozeral z diaľky, ako by čakal, kto vyhrá. Celkom prirodzene, ak by Domb Bernacky úspel a ponúkol mu post najvyššieho veliteľa alebo predsedu vlády, bezodkladne by to prijal. Navyše by veril, že nikto nie je hodnejší na tento post ako ona, že tento post je vhodný len pre neho. Zistil však, že by bolo výhodnejšie sa do tejto veci oficiálne neangažovať. Preto, keď minister Zaleský pod tlakom odmietol post premiéra a prezident Rachkevich stiahol svoj súhlas s rezignáciou Sikorského, Soznkovský pokračoval v správaní, ako by o ničom nevedel.